sme uznášania schopní. Boli vám doručené dokumenty a medzi nimi aj program, ktorý je teraz vysvietený. Je niekto z poslaneckého zboru, ktorý by chcel pozmeniť alebo upraviť predložený program? Keď nie, dávam hlasovať o nasledujúcom programe, ktorý svieti, kto je za. Ďakujem, kto je proti, nie je také, kto sa zdržal, tiež nie je taký. Ďakujem pekne. Čo sa týka zapisovateľa, je určená pani Beňová. Za overovateľov páni poslanci Ďurík a Kováč. A čo sa týka návrhovej komisii, predseda podľa ABCD, pán inžinier Michal Čukán, členovia magistra Martina Hrabalová a magistra Elena Jurenová. Má niekto, čo sa týka návrhovej komisie, iný návrh? Keď nedávam hlasovať za návrhovú komisiu o zložení predseda, pán Čukán, členovia pani Hrabalová a pani Jurenová, kto je za? Ďakujem, kto je proti a kto sa zdržal? Pán Čukán, Dzurík sa zdržal. Dobre, ďakujem pekne. Bod číslo 3 podľa programu návrh rozpočtu mesta Liptovských Hradov na rok 23 a na roky 24 až 25 predkladá vedúca financia. Pani, nech sa páči. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, predkladáme vám na schválenie návrh rozpočtu mesta Liptovských Hradov na roky 2023 až 2025. Predložený návrh rozpočtu je spracovaný v súlade s právnymi normami, zohľadňuje takisto aj nariadenia mesta, ktoré s rozpočtom súvisia. Je spracovaný ako programový rozpočet, to znamená, že je rozdelený do 14 oblastí, teda výdavky všetky sú rozdelené do 14 oblastí, sú to vlastne oblasti, ktoré sledujeme. Jednotlivé programové oblasti majú naplánované ciele a merateľné ukazovatele. Návrh rozpočtu je spracovaný na 3 roky, pričom rozpočet na rok 2023 je vo forme záväzných ukazovateľov. Nasledujúce 2 roky sú plánované ako orientačné. Pri zostavovaní návrhu rozpočtu sme vychádzali z aktuálnych prognóz daňových príjmov verejnej správy na roky 2023 až 2025 a očakávaných legislatívnych zmien. Ďalej sme vychádzali z vývoja príjmov a výdavkov v predchádzajúcom období a očakávaného plnenia k 31.12.2022. A brali sme do úvahy tiež predložené požiadavky od poslancov prostredníctvom komisií z odborov Mestského úradu a rozpočtových organizácií zriadených mestom. Vnútorne sa rozpočet člení na bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a finančné operácie. Bežný rozpočet na rok 2023 bol zostavený ako prebytkový vo výške 252 900 eur, kapitálový rozpočet je schodkový vo výške 188 500 eur a finančné operácie tiež sú so schodkom, ale v podstate bežný rozpočet, prebytok bežného rozpočtu vyrovnáva schodok finančných operácií a kapitálového rozpočtu. Rozpočet takto, ako je navrhnutý, je zostavený teda ako vyrovnaný, to znamená príjmová a výdavková časť sa rovnajú a sú vo výške 10 162 173 eur. Poviem niečo k príjmovej aj výdavkovej časti rozpočtu. Čo sa týka bežných príjmov, najväčší podiel predstavujú daňové príjmy, ktoré predstavujú 50% z celkových príjmov. Daňové príjmy to sú v podstate výnos dane z príjmov poukázaných územnej samospráve. Ďalej sú to dane z majetku, tie zahŕňajú miestnu daň, je to daň z pozemkov, stavieb, bytov. Tieto dane sú naplánované vo výške očakávaného reálneho výberu a v zmysle všeobecne záväzného nariadenia. V prípade miestnych daní sa táto sadzba nemenila. Do daňových príjmov sa spadajú ešte dane za tovary a služby. Tam radíme daň za psa, predajné automaty, daň za ubytovanie, daň za užívanie verejného priestranstva a miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. S výnimkou poplatku za komunálne odpady sú ostatné príjmy nastavené zase v zmysle platného všeobecne záväzného nariadenia, kde sa sadzba nemení. Okrem teda poplatku za komunálny odpad, to vysvetlím neskôr, keď budeme predkladať návrh na všeobecne záväzného nariadenia, čo sa týka zmeny sadzby poplatku za komunálny odpad. V návrhu rozpočtu však už s takýmto zvýšeným poplatkom počítame. Ďalej sú to nedaňové príjmy, tie predstavujú 17% z celkových príjmov. Sú to príjmy z podnikania vlastníctva majetku, je to prenájom pozemkov, budov, priestorov, bytov, tieto vyplývajú z platných nájomných zmlúv.
Ďalej sú to administratívne poplatky, tu sú správne poplatky a poplatky za predaj výrobkov a služieb podnikateľskej činnosti. Od roku 2019 sa rozpočtuje už aj podnikateľská činnosť. Mesto podniká na skládke komunálneho odpadu a podnikateľská činnosť je nastavená s nulovým dopadom na rozpočet. To znamená, že príjmy aj výdavky sú nastavené v rovnakej výške. Pre rok 2023 je podnikateľská činnosť na úrovni 324 985 eur. Medzi nedaňové príjmy patria aj príjmy na úseku školstva. To sú príjmy škôl za zápisné, školné a stravné. V príjmovej časti máme aj granty a transfery. Tie predstavujú 28% z príjmov. A sú to v podstate prostriedky na financovanie preneseného výkonu štátnej správy na úseku školstva, matriky, životného prostredia, dopravy, registra adries, školského úradu. A sú tam aj príspevky od obcí a miest a mesta teda na fungovanie spoločného stavebného úradu. V predloženom návrhu mesto nepočíta pre rok 2023 so žiadnymi kapitálovými príjmami. A v príjmovej časti sú ešte príjmové finančné operácie. Sú to prostriedky, ktoré môžu byť zapojené do rozpočtu z návratných zdrojov financovania. S týmto sa v návrhu nepočíta. A ďalej tam môžu byť prostriedky z rezervného fondu. V návrhu rozpočtu sú zapojené prostriedky rezervného fondu vo výške 466 300 eur. Sú to reálne prostriedky, ktoré naozaj vo fonde máme a môžeme ich do rozpočtu zapojiť. Čo sa týka výdavkovej časti, tak najväčšie percento výdavkov z celkových výdavkov tvorí školstvo, to je až 58%. Podľa ekonomickej klasifikácie sú to výdavky na mzdy, poistné a príspevky do poisťovní. Pri plánovaní týchto osobných nákladov sme vychádzali z aktuálneho počtu zamestnancov na školách aj v meste, k 31.10. s tým, že sa zohľadnila valorizácia platov v zmysle kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa. Ďalej sú tam výdavky na tovary a služby, tie predstavujú 29% celkových bežných výdavkov. Tieto výdavky sú jednak zmluvné záväzky, zohľadňujú takisto navýšenie cien energií, pohonných hmôt. V rámci bežných transferov plánujeme výdavky na členské príspevky v združeniach, ktorých je mesto členom, ďalej transfery do fondu opravu bytových domov, transfery na činnosť spoločného obecného úradu. Sú tu transfery pre základnú umeleckú školu a cirkevnú materskú škôlku. Tieto sú napočítané rovnakým spôsobom ako pre mestom zriadené organizácie. V rámci transferov máme aj dotácie z rozpočtu mesta v zmysle platného všeobecne záväzného nariadenia o poskytovaní dotácií. Tieto dotácie sú zahrnuté v návrhu rozpočtu vo výške 127 600 eur. Na dotácie, ako všetci vieme, nie je právny nárok, čiže to, že sa takýto rozpočet schváli a dotácie budú v takejto výške zahrnuté, neznamená, že musia byť aj použité v ďalšom roku. Pre nových poslancov len pripomeniem, že takéto dotácie sa riešia formou zmluvy o poskytnutí dotácie, ktorá sa riadne zverejňuje a v podstate podľa toho sa potom dotácie poukazujú. V rámci výdavkovej časti máme vyčlenené prostriedky na splácanie úrokov. Úroky na splácanie úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorých máme 5 aktuálne a 2 komerčné úvery, tak tieto úroky predstavujú čiastku 101 700 eur. Čo sa týka kapitálových výdavkov, tieto sú úplne na minimalistickej úrovni zostavené. Do kapitálových výdavkov sme momentálne v tomto návrhu zaradili iba odvodnenie v rámci výstavby kruhovej križovatky pod Skalkou, a to vo výške 150 000 eur, a aktualizáciu územného plánu mesta, ktorý bude fakturovaný v ďalšom roku, a to je vo výške 33 500 eur. Ostatné kapitálové výdavky budú podľa skutočnej situácie v prvom štvrť roku a podľa hospodárskeho výsledku za rok 2022 zaradené možno pri schvaľovaní záverečného účtu a budú vlastne zdrojovo kryté z rezervného fondu.
Vo výdavkovej časti máme ešte výdavkové finančné operácie a tieto sú vlastne plánované na splácanie istín týchto úverov, ktoré som spomínala. A istiny úverov splácame vo výške 530 700 €, predstavujú 5% celkových výdavkov. Keď hovorím o týchto úveroch, tak spomeniem ešte dlhovú službu mesta. Pri hodnotení dlhovej služby mesta sa hodnotia dva ukazovatele. Je to zostatok dlhu k bežným príjmom predchádzajúceho obdobia. Tento môže byť maximálne na úrovni 60%. Pre rok 2023 je plánovaný vo výške 24,18%. A druhý ukazovateľ je splátka istín a úrokov z úverov k bežným príjmom predchádzajúceho roka. Tento ukazovateľ môže byť na, maximálne na úrovni 25%, v našom prípade je to 10,3. To znamená, že dlhová služba mesta je v zákonom stanovených limitoch. Návrh rozpočtu mesta na roky 2023 až 2025 bol zverejnený v zmysle zákona o obecnom zriadení na úradnej tabuli dňa 30.11. Bol prejednaný jednak na pracovných poradách vedenia mesta, na spoločnom stretnutí poslancov s primátorom mesta, ale takisto aj v komisiách. Finančná komisia vyhodnotila aj pripomienky k návrhu rozpočtu, tie vlastne neboli zaregistrované žiadne. K návrhu rozpočtu vypracoval svoje stanovisko aj hlavný kontrolór mesta a v svojom závere odporúča mestskému zastupiteľstvu predložený návrh schváliť. Dobre, ďakujem predkladateľke. Pán hlavný kontrolór, ak sa zvíjere, ešte niečo? Môžem na pár slovami. Ďakujem. Ja naozaj len pár slovami, lebo bolo to pomerne teda rozsiahované okomentované a zároveň ste ten návrh rozpočtu aj mali k dispozícii. Áno, to dôležité je úplne na konci toho odborného stanoviska, že odporúčam na tento návrh rozpočtu prijať bez výhrad. Môžem teda naozaj konštatovať, že ten návrh jednak reflektuje samozrejme platnú právnu úpravu, aj tie rozpočtové pravidlá a zároveň aj tú neľahkú dobu, ktorá nás čaká. Takže myslím si, že z tohto hľadu je ten návrh rozpočtu v poriadku. Zároveň samozrejme, ak prídu nejaké mimoriadne okolnosti, budeme musieť na to reagovať aj v priebehu roka, ale myslím si, že mesto zareaguje tým správnym spôsobom. Ak máte nejaké otázky k tomu môjmu odbornému stanovisku, samozrejme som k dispozícii. Dobre, ďakujem. Teda otvárame k bodu 3. Diskusiu, nech sa páči. Na poslanie Zúri, nech sa páči. Ja mám jednu otázku. Je zavrhnuté tam rozpočet, ja som nenašiel, skladka TKO? Nie, nie. Sú tam len bežné výdavky na údržbu skladky, ale ak myslíš tu to, budovanie čo, ďalšej kazety, toto, čo nás čaká. Nie. Dobre. Ja môžem k tomu ešte doplniť. Cez víkend sa digitálne meralo svetisko. V prvom rade, ak chceme teda ísť do štvorky, tak musíme rekultivovať jednotku dvojku. Treba z rekultivačného fondu skoro 300 000, to z Bratislavy dojde a až potom sa môžeme baviť o tom, teda, že ideme budovať štvorku, toto nás bude čakať pravdepodobne, nie budúci, ale ten ďalší rok. To je len k tomu, ďakujem. Dobre, a ešte mám jednu otázku k tým dotáciám. A tých 100 000 dačov je schválené. Ja si myslím, že či budú čerpané, nie. My keď schválime rozpočet, to znamená dotácie schvaľujeme. Schváli sa balíček peňazí, ktoré môžu byť použité na dotácie, neznamená, že musia byť použité. My budeme ako poslanci o tom rozhodovať, či nie? Či jak to bude? Ohľadom tých dotačnej schémy, ktorá pri rozdeľovaní bude. Môžem sa o tom baviť aj v komisiách, tak ako ja by možno zvykom. Ja by som to privítal, lebo vždy bola taká tradícia, alebo neviem, taký dobrý, hej, pokyn, áno, zvyk, že poslanci, lebo my rozhodujeme o rozpočte, rozhodujeme o všetkých veciach, takých vážnych, tak bolo by dobre, keby sme aj o tom rozhodovali. To znamená tie dotačné schémy, ktoré sú, alebo tých žiadateľia, ktorí chcú, aby sme naozaj o tom rozhodovali. Mohli by sme to teoreticky riešiť a teda aj prakticky v jednotlivých komisiách. Ja mám takú túžbu, lebo vždy to tak bolo a ja si myslím, že to bolo dobré. Poslanci sme zasadli a ja si myslím, že si bola svedkom toho, že sa aj ušetrilo dosť, lebo ja si myslím, že
my nie sme tak povinní až zo srdca dávať. To je jedna vec a vždy, keď môžem k tomu povedať, tak tie príjmy, tak ako sú nastavené, je to len odhad. To znamená, že už v prvom čtvrť roku budeme možno vidieť, že ako sa nám tie príjmy vyvíjajú, určite nie priaznivo. To znamená, že budú sa musieť buď škrtať výdavky, alebo zase opačne, keby sa aj príjmy vyvíjali tak, ako očakávame, môže vzniknúť potreba zaradiť do rozpočtu dôležitejšie výdavky, to znamená, že dotácie, keďže nie je na to právny nárok, je to balík peňazí, na ktorý môžeme prvý siahnuť. Ďakujem pekne. Dobre, ešte v rámci diskusie pán poslanec Filip, pani Žiaková. Keď sme otvorili otázku tej skládky, a pán primátor, ty si spomínal, že bolo prevedené to meranie, to znamená, kapacita je... Ešte nemáme výsledok, to len zameriame. To znamená, my nevieme, ale predpoklad je asi na koľko? 2,5 roka, 3 roky. 2,5 a 4 roky. Takto, aby sme si dávali hlavne pozor na to, že aby sme nezanedbali ten termín vybudovania alebo začatia budovania tej štvrtej kazety a samozrejme aj rekultiváciu tých starých kazet. My sme toto nezanedbali, ak môžem skočiť do reči, my máme PDčko pripravené kompletne, máme v rámci integrácie odpadového hospodárstva školenie aj zo životného prostredia zo Žiliny. Problém možno bude rekultivačný fond, ja som s ministrom budem o tom hovoril, mám prísľub, žiadosť tam už je. Čiže ak dojdú tie peniaze, my zrekultivujeme jednotku, dvojku a až potom, keď zrekultivujeme tieto dve uzavreté kazety, môžeme ísť do budovania štvorky, čiže taký je postup, to je normálne napísané. Ale vlastne my musíme už začať tú štvorku ešte predtým začať robiť. Nie, nemôže sa. Nemôžeme si uzavretrieť napríklad trojku a nebudeme mať štvorku začať. Nie. Jednotka, dvojka hovorím. Trojka bude fungovať. Trojka bude fungovať, tá je funkčná. Ale jednotku, dvojku musíme uzatvoriť, aby sme začali štvorku budovať. Trojka bude v prevádzke. A čo sa týka financovania tej výstavby, by sme išli cestou úver? Viac možností tam je. Tam je viac možností. Je celkom možné, že to bude združená investícia. Uvidíme, to sa budeme musieť poradiť. Ale už je to v podstate... by som povedal, projekčne pripravené. Dobre, a ešte poslednú otázku na Juhu. My máme ešte potom vlastne možnosť zobrať si dáky úver. Po prípade na túto skládku... Práve preto som rozprávala o tej dlhovej službe mesta, že sme niekde v polovičke, takže ešte by teoreticky sme mohli nejaké 2 milióny eur. 2 milióny eur by sme ešte... Aby sme boli v tých limitoch dlhovej služby. Dobre, ďakujem. A ešte poviem takú vec, kapitálové príjmy sú rozpočtované na nule a tam máme rezervu tiež, keby už to nešlo. Dobre, pani Žiaková, potom pán poslanec Čuka. Ja sa chcem spýtať, Iruka, ja som to zle pozerala, neviem to nájsť, ako, na akej úrovni ostal príspevok pre Mestský klub dôchodcov? Mestský klub dôchodcov je oveľa viac ako v predchádzajúcom období. Mm-hmm. Teraz presnú slovo nepoviem, ale určite je tam na počet. Určite, čiže, dobre, to je jedna vec a za komisiu našu školstva, kultúry a ďalších chcem povedať, že berieme na vedomie a bez pripomienok rozpočet. Dobre, pán poslanec Čuka, nech sa páči. Ja by som chcel ešte opýtať, časové tá rekultivácia, jednotka, dvojka, tá kazeta, koľko bude trvať? To je... aby sme mali, boli pripravení na to, že... Ono je to takto, tí, čo ste tu na... prvýkrát, teda na normálnom riadnom zasadnutí, tak my sme museli spraviť cez milión odvod na ministerstvo životného prostredia. To boli peniaze, kde sa skladali ľudia v rámci, a teraz poviem, nakladania s odpadovým, alebo teda odpadové hospodárstvo, a to neboli len ľudia, ale aj podnikatelia a podnikateľská činnosť, respektíve podniky, tak aby sme ich neukrátili. No a tam je povinný odvod na rekultivačný fond. A tento rekultivačný fond sme mali tu, ale potom táto vláda zmenila zákon a rekultivačný fond sa musel previesť na ministerstvo životného prostredia. No a stalo sa to, a to asi netreba ani zakrývať, že tento rekultivačný fond sa používal na kadečo v rámci štátu, dokonca som sa dozvedel, že aj na vyplácanie dôchodkov, a on sa vždy v podstate ku koncu roku v úvodzovkách plnil a potom sa používal inde. Čiže na to, na čo by sa to malo použiť, tak to nebolo používané a teraz je taký problém, lebo tam je viac skládok, ktoré potrebujú rekultivovať. No a dostať sa k tým peniazom, ale hovorím, rozprával som so štátnym tajomníkom, Kiča má na starosti odpady,
tak sme sa bavili, žiadosť tam už je, treba to len urýchliť. A čo sa týka času, tak to je pomerne rýchla vec, to je nič inšie, iba zafóliovať, metánové jamy spraviť, potom v podstate vyteká tam infiltrát, ktorý bude normálne čistený ďalej a zazemiť to zemou predpísanou podľa projektovej dokumentácie a zazeleniť. 3-4 mesiace. Tak. No. To je celkom rýchla vec. Stačí tak? Nech sa páči v rámci rozpočtu ešte. Keď nie je, tak ja poviem možno, že ešte také, Andre, tento rozpočet je svojím spôsobom teraz taká povinná jazda, ale uvidíte, čo sa bude robiť v priebehu roka a koľko práce k nemu budeme vracať. To je na margo toho teda, že je to tak. Dobre, tak ukončujeme diskusiu k tomuto bodu. Návrh na uznesenie je vysvietený a hlasujeme teda o zákone roku. V zákone roku, kto je teda za návrh takéto uznesenie? Ďakujem, kto je proti? Nie je také, kto sa zdržal. Ďakujem pekne. Správa o výsledoch kontrol hlavného kontrolu mesta Liptovských Hradok a predkladá hlavný kontrolór, nech sa páči. Ďakujem pekne. V podstate na začiatok asi poviem toľko, že od posledného riadneho zastupiteľstva, ktoré sa konalo 21.10. v tom čase do dnešného dňa som mal rozpracované a teda ukončil som 3 kontroly, tak ako to môžete aj vidieť v tých materiáloch, tak išlo o kontrolu, o finančnú kontrolu základnej školy Jozefa Dekreta Matejovie, potom niečo obdobné, teda finančná kontrola základnej umeleckej školy a centra voľného času. Ja som ten dokument alebo tú správu výsledkov kontrol spracoval pomerne opäť rozsiahle, ale zároveň som sa snažil na niektorých miestach možno sa zamerať viac na také tie kľúčové informácie a možno menej toho takého, možno také, nie že teórie, ale nejakých takých komentárov. Čiže tá správa je plná faktov. Nechcem to nejak veľmi podrobne rozobrať, lebo je tam toho naozaj veľa. Čo ale teda môžem povedať, pri všetkých troch kontrolách, som rád, že to tak môžem povedať, v podstate tie kontroly vyšli pomerne pozitívne, čiže ak boli nejaké nedostatky, tak väčšinou to boli také nedostatky drobnejšie, keď to tak môžem nazvať. Respektíve niektoré tie nedostatky, ak boli a dali sa vyriešiť, tak sa vlastne vyriešili buď počas kontroly, alebo tesne teda po kontrole. Takže zároveň chcem oceniť taký naozaj rýchly a aj odborný prístup príslušných zamestnancov, ale aj štatutárov týchto troch organizácií. Osobitne možno by som tak, nie že vyzdvihol, ale upozornil aj teda na tú základnú školu Jozefa Dekreta Matejovie. Keď si pamätám, aj keď som bol poslanec a boli tu správy, tak niekedy sa teda konštatovalo, že boli tam určité problémy, menili sa tam aj ekonomky a podobne. Naozaj môžem teraz potvrdiť, že ten stav sa zlepšil a tí súčasní zamestnanci veľmi odborne a veľmi dobre teda pracujú a teda tá situácia sa zlepšila. Čo sa týka ZUŠky a CVČ, tak tam vlastne sa potvrdilo to aj čo bol taký trend z tých predchádzajúcich rokov, aj z tých správ, ktoré ešte ponúkala predchádzajúca hlavná kontrolórka. Opäť aj tu platí, aj pri týchto dvoch rozpočtových organizáciách, že ak teda boli určité nedostatky, dali sa vyriešiť, vyriešili sa promptne, rýchlo. Ak nejaké sa už nedalilo, boli to ukončené aktivity, tak tie sú vlastne formulované v tejto správe, takže môžete si to prečítať. Zároveň všetky tieto nedostatky boli aj komunikované, rozprávali sme sa o tom s príslušnými zamestnancami a štatutármi, čiže do budúcnosti, keď niečo podobné vznikne, tak vlastne budeme sa snažiť predchádzať vzniku takýmto nedostatkom. Ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči. Dobre, ďakujem predkladateľovi, otvárame diskusiu bodu 4. Pani poslankyňa Žiaková. Nemám otázku, skôr pripomienku. V každej jednej tej správe sú
citované tie isté zákony, tie isté, nie odporúčania, ale čo sa týka obstarávania, čo sa týka zákazky s nízkou hodnotou, čo sa týka finančných operácií. Toto je správa pre mestské zastupiteľstvo, čiže mne by stačilo, keby celá táto legislatíva týkajúca sa všetkých troch kontrol bola v úvode citovaná, pretože pri čítaní to potom zalcuje, čítam trikrát to isté, čo sa týka týchto vecí, aj niektorých, skrátka tých vecí, ktoré sú všeobecné pre každú túto kontrolu a sú také v tejto správe hlavného kontrolora, tak podľa mňa by stačilo z toho dôsta, z takého zefektívnenia čítania uviesť to jedenkrát a neuvádzať to pri každej tej kontrole, pretože je to vlastne to isté. Ďakujem za pripomienku. Ja len zároveň poviem, postupujem presne rovnako ako aj pani Jurečková, čiže ona to tiež tam dávala, takže nie je to niečo nové. A zároveň veľa vecí som aj vyhodil odtiaľ. Áno, každá tá správa, ktorú vlastne videli len štatutári, teda zamestnanci tých organizácií, má v úvode ešte výpočet ďalších zákonov, tam sú aj tie skratky a podobne, že ktoré používam v tej správe. Toto som tu nedal. Áno, opakujú sa tam tie isté vety, lebo vlastne tieto organizácie riešia to isté. Nevidel som, ako by som to povedal. Nevidel som dôvod, aby som tú istú vetu prepisoval tromi rôznymi spôsobmi, tak som vlastne ju použil aj tie konštatácie vlastne rovnako v každej tej správe a preto sa to vlastne odzrkadlilo aj v tejto súhrnej správe. Ja viem, že áno, zahlcuje to, ale jednoducho to v tej správe bolo a aby sa pochopil kontext, ja som to tam nechal. Ale rozumiem, že môže to pôsobiť tak rušivo a nadbytočne môže, ale zvolil som takúto cestu. Dobre, nech sa páči, v rámci diskusie ešte. Keď nie návrh na uznesenie, vidíte, je vysvietený, kto je za takýto návrh uznesenie, to musím hlasovať. Ďakujem, kto je proti. Jednohlasne prijaté. Ďakujem pekne. Bod číslo 5, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora na prvý pôrok 2023 a predkladám hlavný kontrolór. Nech sa páči. Tak, ďakujem. Do tretice. Takže, čo sa týka tohto bodu programu, áno, je to teda plán kontrolnej činnosti na prvý pôrok roku 2023. Ja keď som zostával tento plán, tak som rozmýšľal nad tou skladbou tých jednotlivých kontrol, ktoré si plánujem a ktoré teda tak navrhujem, aby ste mi schválili. Pri tvorbe tohto plánu som vlastne vychádzal aj z toho, že ten rok 2022 bol taký atypický tým, že teda tú polovičku kontrol, ktorá sa vykonala v tomto roku 2022, vykonala ešte pani Jurečková a vlastne to bolo 7 kontrol a ja som vykonal vlastne tú druhú polovičku tých 7 ďalších kontrol. Vzhľadom na to, že ešte sa považujem teda za to nového hlavného kontrolóra a chcem si prejsť všetkými takými kontrolami, ktoré vlastne sa uskutočnili aj tento rok, tak som si práve preto v tomto prvom polroku vlastne naplánoval presne tých 7 kontrol, ktoré vykonala ešte pani Jurečková a teda si chcem prejsť aj ja nimi, aby som sa dostal do aj týchto ďalších problematík. Takže práve preto týchto 7 kontrol. Zároveň samozrejme podľa toho, ako budem časovo stíhať, som otvorený možno na ďalšie kontroly. A zároveň, keď sa oťukám už aj na týchto ďalších 7 kontrolách, ktoré teda, s ktorými ešte nemám skúsenosť ako kontrolór, ale skôr ako poslanec, tak vlastne v tom druhom pol roku, keď sa bude schvaľovať plán na druhý pol rok, roku 2023, plánujem určite zaradiť aj nejaké ďalšie kontroly, ktoré budú aj takou možno reakciou na ten vývoj, ktorý nás čaká v tom roku 2023. A ten vývoj vieme asi všetci, že môže byť celkom taký burlivý, respektíve môže to polísať, takže aj tak chcem prepojiť tie kontroly v tom druhom pol roku. Takže preto takýto plán kontrolnej činnosti. Dobre, ďakujem predkladateľovi, otvárame diskusiu k tomuto. Nie. Na prvý pôrok teda ten plán bol predložený a návrh na uznesenie
máte vysvietené. Ja by som ešte chcel nejako tak pripomenúť, že na druhý pôrok, keby sme sa pozreli aj na neverejných poskytovateľov, ale toto sú veci, ktoré nám niekedy unikajú a dobre by bolo teda vedieť, v akej kondícii sú oni. Keď my sa seba bičujeme kontrolou neustálou a oni sú tak akože popri nás nejako len, ale to je len na margo toho druhé pôl roku, ak. Dobre, ďakujem. Návrh na uznesenie teda je, kto má, kto je teda za návrh takéto uznesenie? Ďakujem. Kto je proti? Nie, tak je, kto sa zdržal tiež, tak jedno hlasu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Rámcový plán práce mestského zastupiteľstva na prvý pôl rok 2023 a predkladá prednosť, pane sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený poslanecký zbor, predkladávajú vám návrh rámcového plánu práce mestského zastupiteľstva na prvý pôl rok 2023. V návrhu uvádzame ako štandardné miesto konania zasadnutia veľká zasadačka, i keď sa to môže meniť podľa programu a podľa pozvánky. Štandardne na deň štvrtok o 13. hodine. A termíny sú určené alebo navrhnuté. 3 termíny vo februári, v apríli a v júni. V februári 23. s programom, ktorý máte v materiáli 27. apríla a 29. júna. Ďakujem. Ja ďakujem tiež, nech sa páči, otváram diskusiu. Pán poslanec Zimrich, potom pán poslanec Čukan. Ja by som sa chcel prosím spýtať, z akého dôvodu sa zmenilo to tie mestské zastupiteľstvo, rokovanie mestských zastupiteľstiev z piatku na štvrtok, to má nejaké opodstatnenie. To bolo komunikované, nech sa páči, pán starosta. Viacerí poslanci oslovnili ma, aby sme sa vrátili tak, ako to bolo predtým, 4 roky dozadu. Aby to bolo vo štvrtok, keďže niektorí majú piatok nejaké iné povinnosti, takže preto sme dávali do návrhu ten štvrtok, tak ako dneska. Dobre, pán poslanec Čukan, stačí tak? Ešte jedno otázka. Nech sa páči. Alebo teda taký návrh, rád by som bol, keby sme sa tiež vrátili ku tej takej tradícii, ktorá bola ešte spred pandémie, aby tie mestské zastupiteľstvá sa konali na rôznych miestach. Všetko sa aj bude robiť. Valové, možno na základných školách a tak podobne. To sa aj bude robiť, to máme v pláne. Ďakujem. Pán poslanec Čukan, potom pán poslanec Zulík. Ja by som sa chcel len opýtať, či by sme nevedeli o hodinku neskôr to posunúť, to zastupiteľstvo. Nehovorím za seba, hovorím za viacerých, ktorí tiež väčšinou do tej druhej robia. Ja s tým akože nemám problém, ale tiež by mi to vyhovalo neskôršie. Akože neviem, či sú ostatní ako aj pracujúci. Hej, pani Jurenová, s tým bude mať problém, lebo je dopoludnejšie pracujúca. Asi jediná, či? Ja to poviem, môžeme ako, sa opýtať, nech sa každý vyjadri. Môžem ešte ako predsedajúci, pán poslanec, toto je ako poslanecký návrh, hej? Zmena termínu, času, dobre. Zmena času, tak. No veď, dobre, hej. Teraz pán Zurík a pani poslankyňa sa hlasila, tak pán Zurík ide. Ja len sem, aby trošku oživiť pamäť tým, ktorí, že prečo boli v piatky. Preto, lebo boli externí, ktorí, ako je Tomáš, potom bol Hapšo, ktorí boli naozaj zvolení za poslancov a boli, hej, preč a museli dochádzať, tak bolo im lepšie vyhovali tie piatky. To bolo kvôli tomu, že sme vyhoveli. Keďže neviem o tom, že by tu na nejaký poslanec dochádzal, všetci sme, Adam, tu už taký... Nie. To, ja on, ty. Ja sa prispôsobím. Takže, tak neviem, hej, ako ja s tým nemám, ale... problém len, vrajím, ak ten čas, môžeme diskutovať, ja s tým nemám problém. Dobre, ďakujem pani poslankyňa Jurenová. Ja v podstate akože mám tú prácu naozaj po obede, ale keďže je to každé 2 mesiace, tak sa prispôsobím tomu a na tú 1 hodinu. Keď by to ostalo, by som bola rada, aspoň na tú 1 hodinu. Dobre. No, čo sa týka diskusiu, môžeme k tomuto budú zapoliť. Pani poslankyňa Zuzkinová ešte. Ja ešte navrhujem do programu februárovej schôdze zaradiť správu komisie o funkciách majetku a vlastne, lebo teraz máme dať všetci zvolení poslanci ako priznanie za rok 2021 a potom neskôr budeme dávať za rok 2022.
To je ale zo zákona toto, to musí byť. Áno, áno. O oznámení funkcií a tak ďalej. Áno. No, tam je ten, tak mali by sme toto urobiť. To môžeme zahrnúť. A pri tejto príležitosti mi dovolte, aby som to pripomenul, že máte termín odovzdať tieto priznania majetkové do 24. decembra, respektíve do 23. piatok, aj na budúci týždeň. Ja viem, že už niektorí poslanci, ale niektorí ešte nie, takže len pripomienka. Čiže do 23. februára dáme ešte aj tento bod správa komisie. Aká to je? Komisia pre oznámenie funkcií, zamestnaní, činnosti a bavala. Funkcií a činnosti. Dobre. Dobre. Čiže druhý poslanecký návrh máme ešte v rámci diskusie, nech sa páči. Ja poviem ešte jednu vec, do plánu sme to nedávali, ale vzhľadom na skutočnosť, že budeme mať pred polkádam problémy s bytovým podnikom, s jeho fungovaním, tak v rámci rôzneho bude robiť konateľ bytového podniku reporty každé druhé zastupiteľstvo. A to sa týka cien plynu, spotreby plynu a v podstate ceny tepla a distribúcie tepla a samotné výroby. Ale to je len na margo, nie je to v pláne, len aby ste vedeli. Dobre, môžeme uzatvoriť diskusiu? Tak, máme tu na dva pozmeňujúce návrhy. Prvý pán poslanec Čukán, aby sa čas teda zmenil na 14.00. Dni ostávajú, termíny ostávajú, ale ide o hodinu neskôr začiatok. To podľa rokovacieho poriadku najskôr hlasujeme o poslaneckom návrhu, čiže kto je za tento návrh, aby sa zastupiteľstva začínali o 14.00, kto je za. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Ďakujem. Kto je proti? Raz, dva, tri, štyri, päť. A kto sa zdržal? Nemohol sa nikto. Je to 13. Schválené, to znamená, budeme začínať o 14.00. Ďalší pozmeňujúci návrh pani poslankyne Zuzkinovej bolo, že v podstate bude čítať ako predsednička komisie správu, a to je vo februárovom zastupiteľstve 23.2., čiže doplníme do programu oznámenie funkcií, činnosti a tak ďalej. Neviem to. To je za návrh, aby sa toto doplnilo. Ďakujem. Kto je proti? A kto sa zdržal? Pán poslanec, nestihol si? Nestihol som, písal to. Tak, dobre. Som si myslel. No, bolo to prijaté. Dobre, čiže teraz ideme prijímať unblock s týmito dvoma. Dva pozmeňujúce návrhy prešli, ideme ako celok. To je za návrh uznesenia s týmito dvoma zmenami. To je za. Ďakujem, to je proti. Kto sa zdržal? Kto sa zdržal? Ďakujem pekne. Dobre. Ďakujem pekne. Všeobecno záväzné nariadenie číslo 3/2022 o určení výšky príspevku na čiastočnú hradu výdavkov v školách, školských zariadeniach, ktorých zriadovateľom mesto Liptovský Hrad predkladá vedúceho školstva a sociálnych vecí mestského úradu. Nech sa páči. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, v rámci tohto bodu predkladám všeobecne záväzné nariadenie o zvyšovaní poplatkov v školách a školských zariadeniach a zjednodušenie. Všetky ďalšie predkladané moje väzenka súvisia aj s rozpočtom mesta Liptovský Hrad, ktorý ste už schválili a v podstate boli tie príjmové časti, ale aj vo výdavku je v tom všeobecne záväzné nariadení ďalšom zapracované do rozpočtu mesta. Zvyšovanie poplatkov sme avizovali už pri prijímaní takéhoto všeobecne záväzného nariadenia v júni, keď sme vedeli, že ekonomická situácia sa vyvíja tak, ako sa vyvíja, avizované zmeny v mzdovom ohodnotení učiteľov a nepedagogických zamestnancov v školstve. A v podstate pri nápočte rozpočtu škôl a školských zariadení v tých originálnych kompetenciách mimo základných škôl pri zostávaní rozpočtu jednoznačne vznikla potreba zvyšovať poplatky. Len tak zhrniem v takých okrúhlych sumách, ide o zvyšovanie poplatkov vo všetkých originálnych kompetenciách okrem centra voľného času, v materskej škôlke z 29 na 30 eur, v základnej umeleckej škole v jednotlivých skupinových a individuálnych formách vyučovania o 2 eur v každej okrem dospelých, v školskom klube detí z 12 eur na 15 eur,
v školských jedálniach je to trošku komplikovanejšie zhrnúť do jednej sumy, pretože tu sú dve zvýšenia. Jedno avizované už v tom júni, keď sme vrazili, že naše pani vedúce v školských jedálniach už ťažko navaria za tú sumu, za ktorú majú nakúpiť potraviny, a tú sumu určuje ministerstvo školstva vo finančných pásmach, a boli sme na najvyššom finančnom pásme, ale ministerstvo školstva nezareagovalo tak rýchlo a nové finančné pásma sú nastavené až od 1.1.2023. Takže na potraviny si budú rodičia, ale aj dospelé osoby, ktoré sa v jedálniach stravujú, priplácať v priemere detí na obed o 50 centov viac a dospelí o euro viac. A taktiež zavádzame ešte vyšší režimy poplatok základnej školy v materskej škôlke, keďže sme zvýšili školné, sme už škôlku a školskú jedálnu materských škôl nehali tak, to skúsime nejako v tých rozpočtoch výjsť, aby sme vlastne tých rodičov aspoň niekde až toľko nezaťažovali. V školskej jedálni tie zvýšenia, tie režijné príplatky, ktoré platia rodičia, tie boli zavedené v zákone nejakých pár rokov dozadu. My ich uplatňujeme, ešte sme postupne od 10 euro po 50 až od 10 centov až po 50 a teraz 70 centov za jedno odobraté jedlo na vrch školských jedálnych základných škôl. Je absolútne vôbec nevychádza na počet podielových daní, ktoré mesto odhadom má v roku 2023 dostať a za ktoré má zabezpečiť prevádzku školských jedální. Takže z toho dôvodu aj tu zvyšujeme režiu. No v podstate to je posledná kompetencia a v centre voľného času, tam sú tie poplatky nastavené na úrovni 4 eur na žiaka a tie sme ponechali. Momentálne to centrum voľného času aj v roku 2022 vidno, že s tým rozpočtom, tak ako je nastavený, vychádza. Zvyšované poplatky boli prekonzultované s riaditeľmi škôl a školských zariadení. Samozrejme, že realita je taká, aby sme mali dozbierať od rodičov to, čo nám naozaj chýba, nielen do rozpočtov bežných, ale aj do takých tých materiálno-technického vybavenia toho kapitalizačného dlhu, tak tie poplatky, keď sme rátali, by boli ešte o mnoho vyššie. Ale tak samozrejme máme na zreteli zvyšovanie v každej oblasti, nielen školstva, ale v sociálnej, v oblasti bývania ľudí. Takto sme to nastavili a takto je to rozpočítané aj v rozpočte mesta v oblasti školstva na rok 2023. Všeobecné záväzné nariadenie bolo riadne v termíne zverejnené a neboli k nemu znesené žiadne pripomienky ani zo strany škôl. Jedna malá technická, aj keď nie oficiálne, ešte sa nedá posunúť účinnosť VZDNK od 1. februára. To bolo zo základnej umeleckej školy z výtvarného odboru, ale po dohode na vedenia mesta s riaditeľmi škôl, tak to už bolo avizované aj rodičom detí, aj sa už ekonomicky pripravili na to, že budú od 1.1. vyberať tieto zvýšené poplatky, takže ten termín dostáva s účinnosťou od 1.1.2023. Mám za to, že teraz by sme nemuseli hovoriť o tom, že už v priebehu roka budeme zvyšovať poplatky. Samozrejme, že tá situácia je taká, aká je, aj keď prejdem druhému VZD-nku, momentálne ešte nemáme schválený rozpočet, štátny rozpočet, z neho vychádzajúci rozpočet verejných financií. Takže budeme situáciu sledovať, ale tak, ako je to teraz nastavené a zohľadnené sú všetky očakávané nárasty v energetickej oblasti, ale aj mzdovej. Mohli by sme s týmito príspevkami od rozpočtov školstva viesť v roku 2023 bez ďalšieho zvyšovania poplatkov pre rodičov. Ďakujem predkladateľke, veľmi vlastne. Ja by som dve veci mal k tomuto ešte. To prvé sa nás netýka. V rámci detí, ktorí sú v hmotnej núdzi, a to sa bude týkať celého východného Slovenska, je obrovský problém v tom, že každá obec alebo mesto musí na jedno odobraté jedlo so štátnou dotáciou 40 centov doplácať a to je pre niektoré obce úplne likvidačné. A potom ďalšia vec, keď si hovorila o kapitalizačnom dlhu, tak v Dovalove sa vyriešilo kúrenie, ale máme problém. Je základná škola, teda s materskou školou Hradná. Tam je problém s plynovým kotlom, respektíve s kotolňou ako takou. To je len na margo toho. Dobre, ďakujem. Ešte ak môžem podať jednu informáciu, ktorú mám teda pána primátora, aký nerada šíri možno informácie, ktoré ešte nie sú prebraté, ale možno bude uzrieť svetlo sveta to, čo si povedal, že by mohol štát začať znova prispievať a vrátil by sa k strave zadarmo v nejakom režime 50-50, tak aj to zvýšenie v tých školských jedálniach, ktoré je najmarkantnejšie, by potom vlastne menej bolo, ak náhodou sa teda dostaneme k tej dotácii strava zadarmo na tých 50%. Čiže ak by to tak bolo, aby štát by zaviezol znova stravu zadarmo v školách a školských zariadeniach na 50%, tak ten poplatok rodičov by bol niekde na úrovni z roku 2018. Dobre, tam sú v podstate vekové pásma, nutričné pásma. Maťa už tie, teda pani vedúca
už tie limity má, s tým sa už robí. Uvidíme, ako to dopadne. Dobre, otvárame diskusiu k tomuto. Pán poslanec Šapa, že mi sa páči. Rozočku, spomínal si, že tam že ešte stále to nejde na tej výške, ako to vlastne rovniča, že to pokrylo koľko je to asi percent? My sme to chceli, ako by sa to navýšilo, keby sme to chceli tak? No, napríklad v materskej škôlke myslím, že sa rozprávali o tom, že by rodičia museli platiť až 40 eur na to, aby sme vlastne naozaj mohli mať všetko pokryté a podielové dane. Ťažko sa to počíta, pretože podielové dane prídu ako balík, my ich rozrátame na jednotlivých žiakov, ale určite máme vlastne najväčšie kompetencie, ktoré nám najviac chýba finančných prostriedkov sú v materských školách. V centre voľného času, ale tam to robí tá novela v zmysle, ktorej za deti z obcí nedostávame dotáciu cez podielové dane, ale musíme si ju žiadať od rodičov, od obcí. A v podstate ešte najväčšie tie nedoplatky kontra náš rozpočet a podielové dane sú na úrovni školských dán. Nemám to percentuálne vyčíslené. Ešte to trošku, a v iných mestách je to porovnávala som poplatky, je to ťažko, pretože obce veľmi veľa zo svojich rozpočtov doplácajú na školstvo, oni si tú ekonomiku v tých školách takýmto spôsobom až nesledujú a naozaj v rámci podielových daní dajú mnoho viac, ako im nápočtom vyjde na školy a školské zariadenia, ktoré majú vo svojej originálnej kompetencii. A zase na druhej strane, keď sa pozerám na mesta, napríklad Litovský Mikuláš, my sme zriaditeľmi obvolávali zriaditeľa, aby sme vedeli, kde sme. A v podstate v čase, keď my sme potrebovali nastaviť VZD-nko, nám ešte povedali, len to prepočítavame, nevieme. Čo sa týka potravinového pásma, my sme boli v najvyššom pásme 3, teraz sme zostali v pásme 3. Štát zaviedol pásma od 1 po 5, my sme v strednom a myslím si, že za potraviny máme v priemere skoro každý zriaďovateľ išiel do toho pásma 3. Čiže potraviny, za potraviny rodičia platia rovnako tu, ako aj Mikuláši, ako aj v okolitých obciach. V škôlke sme dosť vysoko, ale nevedeli sme sa dostať k informáciám, už som ich teraz počas toho, ako bolo zverejnené VZD-nko, neskúmali, ale asi sme trošku predbehli dobu týmito poplatkami oproti okolitým obciam a mestám. Dobre, ja to doplním, ak môžem. Prepáč, dohovor. Ja som chcel povedať ešte jednu vec. Najdrahší nie je ani nákup potravín alebo energetický náklad, napríklad na prípravu jedál, ale to sú osobné náklady. A veľmi dobre viete, že od 1.1. v podstate ide o 7% prevádzkový osobný náklad v rámci prevádzkových pracovníkov a od 1.7. 10%. Čiže toto sú tie veci, ktoré nás budú hniaviť a nechceme k tomu pristúpiť tak, že nenárokové zložky sa vezmú alebo v podstate sa zmení len náklad. Čiže toto sú tie veci, ktoré nás počkajú a sú už zarátané. A veľmi nám na úrovni školstva pomáha to, že máme spojené základné školy s materskými školami, lebo všetko o tom, o čom rozprávam, sú originálne kompetencie bez základných škôl. Základné školy v rámci toho finančného sveta majú svoj vlastný život, to sme my tí, ktorí posúvame peniaze, ktoré prídu do štátu, respektíve žiadame všetko, čo môžeme v rámci dohadovacích konaní, neskutočným spôsobom v rozpočte základné školy pomáhajú svojim spojeným originálnym kompetenciám. Ten náraz mzdový taký, aký má byť, keď si pozriete rozpočty, skoro 80% tých rozpočtov ide do miest. Rozpočtu škôl ide do miest ako takých, čiže tá prevádzka. A je u nás racionalizovaná prevádzka tým, že všetky naše školské subjekty sú v zateplených budovách, ale na tie mzdy odplácame najviac. Nemám také percento, aby som povedala, že koľko by museli byť ešte tie poplatky, aby sme sa dostali jedna k jednej na... Okrem eškádečka by to v každých znamenalo zvýšenie. Dobre, pán poslanec, keď si dal túto otázku, evidujem, potom pán poslanec Zurík ide. Tak keď si porovnáš stredné školy z riaditeľskej pôsobnosti Žilinského kraja naše, kde pedagogicky pôjdu 1.1. 10% a 1.7. 12%, tak to bude reálny nárast, ale že sa k tomu nebude reálny. Sám to uvidíš na výplatnej páske a počuť. Teda na margo toho, čiže takto seriózne sa... To aj keď pani šéfka finančná hovorila o tom, že koľko z tých 10 miliónov ide na školy, tak je to 58%. My tu nešidíme absolútne nič, práve naopak my tie školy preplňujeme a to vzdelanie pokladáme teda za dôležité. Ale to je len na margo. Pán poslanec Zurík, nech sa páči. Ja len mám takú jednu otázku, že či v tých cenách sú, je zarátaný aj kuchynský odpad. Lebo ten takisto sa musí odvádzať a to len pre vysvetlenie, to je taká otázka, že či je zaradené, lebo dakedy je viacej sa kuchynského odpadu produkuje, ktorý je drahší ako možno tá stravná jednotka. Len to, na vysvetlenie, neviem. Určite my bereme do
rozpočtu ako celku, ktorý sa skladá z príjmov od mesta, zo štátu a z príspevkov od rodičov, všetky náklady, ktoré škola má, neviem vyčísliť, aké majú na účinnosti odpad, to sa snažíme vždy robiť tak racionálne, aby to tie ideálne čo najmä nezaťažovali. Na jedálniach máme ešte iný problém a to je to, že takto nastavený rozpočet znamená aj tak, že sú zamestnanci v tých prevádzkových kompetenciách platení na úrovni minimálnych miest. Ale s malými osobnými príplatkami, s malými tými nadtarifnými zložkami platu a naozaj prebiehali teraz aj stretnutia s niektorými z nich, ktorých samozrejme tá situácia vonkajšia, ekonomická, núti sa ozvať. Takže tie rozpočty, ako sú nastavené na minimálo, čo sa týka tých mzdových prostriedkov, tak aby sme plnili literu zákona. Zase hovorím, mimo základných škôl, nedá sa porovnávať učiteľ v materskej škôlke, základnej škole, ani financie v materskej škôlke sa nedajú porovnávať s financiami v základnej škole. Ale áno, ak ten odpad neviem, koľko je, tak to je jednu položku, ale určite ho máme v tomto započítaný, tak. Dobre, stačí, pán poslanec, ja dobre, nie sa páči diskusia. V rámci tohto VZN už nie je. Ďakujem pekne, tu nám budeme potrebovať trojpetinovú väčšinu. Na schválenie návrh na uznesenie je vysvietený. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Kto je za? Ďakujem, kto je proti? Nie je také, kto sa zdržal tiež nie také. Jednohlasne, ďakujem pekne. Bod číslo 8, všeobecne záväzné nariadenie číslo 4/2022 o financovaní škôl a školských zariadení, ktorých zriadovateľom je mesto Rutilský Hrádok, predkladá pani vedúca, opäť nech sa páči. Tak toto všeobecne záväzné nariadenie je predkladané preto, aby sme dodržali literu zákona. Schvaľovaním rozpočtu pre oblasť školstva v originálnych kompetenciách, ktorú ste v položkách mimo cirkevnej a súkromnej základnej umeleckej školy schválili v objeme okolo 1 600 000 eur. Tie musíme my na jednotlivé zariadenia, na škádečko, školské jedálne, školské kluby, deti a materské školky rozpísať nejakým zákonným spôsobom a rozpisujeme ho v mysle tohoto všeobecného nariadenia, čo žiak, čo strávnik, čo dieťa, krát suma, ktorá je vo všeobecne záväznom nariadení. Pristúpili sme k novele, ale k úplne novému všeobecne záväznému nariadeniu aj z toho dôvodu, že od 1.1.2022 vypadlo cez VZN financovanie cirkevnej školky a súkromnej základnej umeleckej školy, čiže súkromných a cirkevných zriadovateľov. Nemusela by som to tu spomínať, lebo to už nie je predmetom VZN, ale vysvetlím. Cirkevná materská školka a súkromná základná umelecká škola do konca minulého roka boli financované presne takisto ako naše originálne kompetencie, čiže takisto ako naše školky a takisto ako naša základná umelecká škola, kde sme vypočítali príjem podielových daní, skutočnú potrebu škôl a taký koeficient sme im rozpísali. Od 1.1.2022 bol novelizovaný zákon 5.6. o školskej správe, školstve, školskej samospráve, ktorý nariaduje obciám finančné prostriedky, ktoré sú poskytnuté v podielových daniach z titulu žiakov na území mesta v cirkevných materských škôlkach a súkromných základných umeleckých školách, ktoré som to dala na naše prostredie, musí v plnej výške formou zmluvy obec poskytnúť týmto zriadovateľom. Je to istým spôsobom zvýhodnené financovanie, pretože my sme vždy dbali na to, aby podielové dania, my sme nedávali školám to, čo príde, ale to, čo potrebujú. Tento rok, v roku 2023, je to už tak, že musíme dávať všetko, lebo podielové dane nestačia, ale minulý rok bol trošku iný. Takže toto financovanie súkromných zriadovateľov cirkevných muselo ísť z všeobecne záväzného nariadenia von. No a ostatné čísla sú, tak ako som vysvetlila, rozpísaný rozpočet na počet žiakov a počet strávnikov a počet detí v materských školách. Všeobecne záväzné nariadenie bolo riadne zverejnené, bolo bez pripomienok a bolo prejednané tiež v komisii. Dobre, ďakujem. Ešte k tomu poviem, toto je úplná hlúposť. Ono by sa to malo neverejný poskytovateľ, aby nemali ísť cez nás, ale mal by to zabezpečovať rezort ministerstva školstva. O to sa usilujeme, lebo toto je taký hybrid. A druhá vec, ktorá je, tým, že sa teda početne, a teraz nielen počtom žiakov, ale počet zariadení zvyšuje počet týchto škôl, tak sa riedí normožiak. Tým pádom v podstate ten balík, ktorý je, ako keby oslaboval ostatné školy a toto sú veci, s ktorými sa malo niečo robiť. My sme boli aj za ministrom, bolo by treba zastropovať počty, pretože ak to pôjde takto ďalej, tak za chvíľočku každá škola bude mať problém. Teraz myslím finančný.
Dobre, ďakujem, otvárame diskusiu k tomuto, pán poslanec Zurek. Ale mám jednu otázku, my potom máme právo aj kontrolovať tie súkromné školy a cirkevné školy? Na úrovni finančných prostriedkov, ktoré sú im poskytnuté, kontrolu robí hlavný kontrolór, pretože to bola kontrola dotácií a teraz vlastne po novom postupne, ako predpokladám, že pláne práce bude aj kontrola tej časti finančných, tých finančných prostriedkov, ktoré u nich tvorí príjem od nás, od mesta. Ďakujem. Ja som to aj povedal, keď kontrolu schváloval tu prvý pôrok, plán činnosti, že aby do druhého pôroku išiel a neverejme, že to len plán. Dobre, ďakujem. Stačí? Dobre, ďakujem. Nech sa páči ešte v rámci diskusie. Keď nie je návrh na uznesenie vysvietený, potrebujeme 3/5 väčšinu, hlasujeme, kto je teda za návrh takéto uznesenia. Ďakujem, kto je proti, nie je taký, aby sa zdržal, tiež nie je taký. Ďakujem vám pekne. Bod číslo 9, všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2022 o výške úhrady spôsobe určenia a platenia úhrady za sociálne služby poskytované mestom Nitolský Hrádok a predkladá vedúca organizačného odboru školstva a sociálnych vecí. Nech sa páči. Takže predkladané všeobecne záväzné nariadenie je teraz už nie z oblasti školstva, ale z oblasti sociálnych. Tiež sme v dnešnej pohnutej dobe, čo sa týka ekonomiky a zvyšovania cien, pristúpili k zvýšeniu platieb klientov, ktorí u nás sú klienti opatrovateľskej a odľahčovacej, a tá odľahčovacia služba sa nepoužíva u nás v meste, alebo mali sme len málo prípadov v odľahčovacej službe. Takže budem hovoriť o opatrovateľskej službe, kde dvíhame ceny za jednu hodinu poskytnutej opatrovateľskej služby z 2,10 na 2,50. Tak si mohli všimnúť, čo obecne záväzné nariadenie bolo prijaté v roku 2009, bolo novelizované v roku 2010 a 2012, kedy štát chcel zaviesť, aby sa platilo taxatívne 50% úhrady ekonomicky oprávnených nákladov. Vtedy tie ekonomicky oprávnené náklady, keď sme zavádzali tú sumu, boli okolo 5-6 eur, čiže z toho vyšla tá suma 2,10, ale od roku 2012 sa táto suma nedvíhala. A samozrejme, v rámci rozpočtu, keď hľadáme zdroje a tie príjmové, tak ako sme ich nastavovali, sme dospeli k záveru, že opatrovateľskej službe budeme musieť dvihnúť poplatky. Tie ekonomicky oprávnené náklady, ktoré ste mali v úvodovej správe vyčíslené, sú na úrovni 9,33 eur na jednu hodinu poskytnutej opatrovateľskej služby. Sú to ekonomicky oprávnené náklady síce za rok 2021, lebo my sme vždy povinní každý rok vypočítať ekonomicky oprávnené náklady za predchádzajúci rok a ich zverejňovať, oni sú zverejnené na stránke. Vychádzame z týchto, lebo tie, ktoré budú za rok 2022, budú, predpokladám, že vyššie, aj keď tie predchádzajúce boli ovplyvnené pandemickými dvoma rokmi. Takže ale každým rokom ekonomicky oprávnené náklady približne o 1 euro rastú. Takže teraz bude naraz aj energii, aj miest, predpokladáme, určite vyššie ako 9,33 ekonomicky oprávnené náklady na jednu hodinu poskytnuté opatrovateľskej služby. Všeobecne záväzné nariadenie sme si prebrali s referátom sociálnych vecí, aj teda s opatrovateľkami sme sa o tom rozprávali. Samozrejme, nie je to populárne opatrenie, ale nie je to ani také markantné zvýšenie. Takže navrhujeme túto platbu z 2,10 na 2,50 za jednu hodinu poskytnutej opatrovateľskej služby. Väčšina klientov opatrovateľskej službe, ten údaj, kde je len priemer 14 klientov z roku 2021, bol ovplyvnený pandemickým tým koronovým rokom, kedy nám klienti poodpadávali a nemali sme toľko klientov, teraz ich už máme určite viac. Takže väčšina klientov, ktorých my máme, sú takí, ktorí majú poskytnutú opatrovateľskú službu zazmluvnenú na jednu, maximálne 2 hodiny denne. Čiže pre nich to bude znamenať náraz mesačne o 8,80 a tí, čo majú 2 hodiny, o nejakých 17 niečo euro mesačne. Nie je to až také zvýšenie a klientov, ktorí majú viac ako 2 hodiny od mesta, máme len pár. V tej tabulke, tá bola staršie údaje z začiatku roka, tam boli len 4 klienti, ktorí mali 3 hodiny a 2 klienti, ktorí mali 4 hodiny poskytnuté opatrovateľskej služby. Je ťažko urobiť aktuálne, lebo nám sa to mení zo dňa na deň aj počet klientov, iba počet opatrovateľiek je stabilný. Ten oproti tej tabulke je momentálne nižší, opatrovateľiek máme 5,8 prepočítaného počtu. Z mojej strany všetko väzneko tiež bolo vlastne zverejnené a v rámci pripomienkového konania bez pripomienok. Ďakujem predkladateľovi za diskusiu k tomuto bodu. Keď nie, diskusiu uzatvárame, návrh na uznesenie vy súdete, nikto je za návrh takéhoto uznesenia.
Ďakujem, čo je proti. Nie tak, ja by sa držal tiež. Ďakujem pekne. Všeobecné záväzné nariadenie číslo 6 2022, ktorým sa mení všeobecné záväzné nariadenie číslo 6 z 2019 o miestnych daniach a miestnych poplatkoch za komunálne odpady, drobné stavebné odpady, znenie neskorších predpisov, predkladajú financie a dane. Pani vedúca, nech sa páči. Mesto týmto nariadením navrhuje zvýšiť poplatok za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. K navýšeniu poplatku sme tak ako mnohé iné samosprávy nútení pristúpiť z viacerých dôvodov. Je to jednak neustále sa zvyšujúce náklady na zber, nakladanie a spracovanie odpadu, súčasný nárast cien energií a pohonných hmot, ale aj pribúdajúce povinnosti vyplývajúce z legislatívnych zmien. V návrhu rozpočtu na rok 2023 mesto vykazuje v oblasti nakladania s komunálnym odpadom nevyrovnané hospodárenie. To znamená, že výdavky sú vyššie ako poplatok vybratý za tento účel, na tento účel. Navrhujeme poplatok zvýšiť o 25% pre poplatníkov nezapojených do množstvového zberu, čiže pre bežného občana, znamená navýšenie zo súčasnej sumy 19,96 eur na osobu a rok na 25 eur na osobu a rok. Predpokladané výdavky na hospodárenie s odpadmi v roku 2023 aj napriek tomuto 25% zvýšenie poplatku kryté príjmami, teda nebudú výdavky kryté príjmami. A pravdepodobný rozdiel cca vo výške 50 000 eur bude mesto musieť vykryť z iných zdrojov rozpočtu. V rámci tohto všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach a miestnom poplatku sa mení len táto sadzba za komunálny odpad. Dane z nehnuteľnosti pre rok 2023 ostávajú rovnaké, nebudú sa zvyšovať. Toto všeobecne záväzné nariadenie bolo zverejnené v zákonom stanovené lehote na pripomienkovanie, rovnako neboli prijaté žiadne pripomienky. Dobre, ďakujem. Ja len na doplnenie. V priemere všetky obce a mesta v Hornom a Dolnom Liptove majú na osobu a rok okolo 40 eur. Takže je to tak. Dobre, otvárame diskusiu k tomu. Ja len mám jednu otázku, ak môžem, že aká by musela byť suma, aby sme nemuseli mesto zaťažovať tým 50 000? Koľko by to vyšlo? Nemám presne absolútnu čiastku, ale mesto, tak ako je nastavený rozpočet pre rok 2023, akoby v odpadovom hospodárstve, tak bude mesto musieť sanovať tento rozdiel vo výške cirka 46 000, povedal som, okolo 50 000 je predpokladaný. Čiže táto suma, keby sa rozpočítala, určite by to bola vyššia suma. Tak ako hovorí pán primátor, suma za osobu a rok, suma poplatku, budeme sa už s 25 eurami radiť medzi tie samosprávy, ktoré majú najnižší ten poplatok, lebo okolité obce to je 36, 40, mesta aj viac ako 40 eur na osobu a rok. Ja doplním vedúcu ako najnižšiu na Slovensku skoro. A je to spravené aj kvôli tomu, lebo my máme v rámci odpadového hospodárstva okrem hlavnej činnosti aj podnikateľskú činnosť, kde máme dohodnutú s finančnou správou koeficient a v podstate si pomáhame takto. Hej. Normálne, legálne, zákonné, ale máme tu možnosť, pretože máme aj zvozovú spoločnosť, máme technické služby a máme aj skladku vo vlastníctve mesta. Ale v prípade môže sa stať aj taká situácia, že tie príjmy sa nám nebudú vyvíjať tak, ako sa vyvíjajú a nebudeme mať z čoho ten rozdiel vykryť, takže budeme musieť pre ďalší rok zase upraviť výšku poplatku. Ja som asi za, lebo my sme zanedbali tú vec. Mali sme zvyšovať postupne. Nezanedbali sme. Poplatok, ktorý sa vyberie, my nesmieme na tom zarábať. Poplatok musí presne vykryť náklady súvisiace. Každý rok, vždy na konci roku sa táto ekonomika nakladania s odpadmi hodnotí. Čiže pokiaľ sme my boli v takých hraniciach, že teda nám to postačovalo, tak ten poplatok sa zbytočne nedvíhal. No, teraz nepostačuje, jasne. Ja to poviem takto, že treba si uvedomiť, že v rámci životného prostredia a odpadového hospodárstva tie peniaze, ktoré sú, sa môžu dať len do životného prostredia a do odpadového hospodárstva. To znamená aj v rámci podnikateľskej činnosti. A práve preto robíme túto politiku tak, lebo títo ľudia za chvíľočku budú mať problém s hypotékami, s liekmi, s teplom, s potravinami a môže sa stať, kľudne sa môže stať, že vzhľadom na skutočnosť, teda, že ja neviem, možno máte tú informáciu, 40% úspor sa minulo už tohto roku ľuďom a 25% obyvateľstva Slovenska je bez akýchkoľvek úspor, tak sa nám kľudne môže stať, že budeme mať strašne veľa pohľadávok.
A teraz poviem napríklad vo veci platenia za odpady, aj týchto 25 eur, ktoré sú narátané. S týmto treba rátať. Potom prídu exekúcie a tá príjmová časť rozpočtu sa bude plniť ešte ďaleko horšie, ako keby to bolo, poviem príklad, pri 35 alebo 40 na osobu a rok. Čiže my sme s týmto, ja si myslím, že nastavené to je dobre a dobre to je vo vzťahu a teraz poviem vyrovnanosti v rámci životného prostredia. Ale samozrejme je to na diskusiu, diskusia je otvorená. Ale nie je problém povedať nejakú sumu, že môže sa to navýšiť aj o vyššiu sumu, ale problém môže byť aj v tej platobnej disciplíne. Čiže reálny výber, darmo, že my zvýšime tú cenu, ten reálny výber poplatku alebo daní nemusí byť taký, aký očakávame alebo ako si naplánujeme. Čiže sme to tak sa snažili na takej únosnej hranici riešiť. Ja to poviem takto. Tie úvery, čo boli, to sú v podstate úvery, ktoré sprácajú ľudia v rámci štátneho fondu rozvoja bývania. To sú tých prvých 6, ktoré bolo v tej tabulke. A tu nám bude problém, pretože ak oni nebudú platiť za byt, respektíve za nájom toho nájomného bytu, tak podľa zákona my sme zmluvným vzťahom so štátnym fondom rozvoja bývania a my budeme musieť platiť za nich, za tých ľudí. A toto môže byť problém. Toto je taký klinec, ktorý by sme neradi dostali a môže sa to kľudne stať. Riziko výpadku príjmov v akejkoľvek oblasti je vysoké. Nech sa páči pani Žiaková v rámci diskusie. Ja som chcela, že možno, že by bolo treba do januárovho spravodajstva, neviem, či už bolo doslané alebo ešte nie, dať tieto také základné informácie, čo... Máme to spôsobne. Článok je to dostaný. Hej, máme to poradne vedenie, hej, je to. Dobre. Ďakujeme. Ďakujem. Dobre, ešte v rámci diskusie. Keď nie, navrhám uznesenie vysvietený, opäť trojpetinovú väčšinu potrebujeme, to je teda za návrh takéhoto uznesenia. Ďakujem, kto je proti, nie je také, ako sa zdržala. Ďakujem pekne. Bod číslo 1, všeobecne záväzné nariadenie číslo 7/2022 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Liptovský Hrad, predkladá vedúca odboru výstavby životného prostredia a dopravy. Nech sa páči. Dobrý deň. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, máte pred sebou návrh všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Je to, pripravili sme teda nové všeobecne záväzné nariadenie, nerobili sme žiadne zmeny a doplnky vzhľadom na ten rozsah, ktorý bol zadefinovaný novou vyhláškou, čiže tento návrh reflektuje hlavne na novú legislatívu. Ja by som možno teraz, máte to teda aj v dôvodovej správe, ale možno by som teda vypichla tie hlavné veci nosné, ktoré menia systém nakladania na území mesta s odpadmi a to, že vykonávacou vyhláškou bola doplnená tzv. Nulová dostupnosť, čo sa týka triedeného odpadu. Čiže pri rodinných domoch by sme mali mať umiestnené všetky nádoby alebo celý ten systém zberu všetkých zložiek, ktoré na území mesta triedime. Čiže papier, plasty triedime spolu s kovmi, tetrapakmi a sklom. Čo sa týka bytových domov, tak tam je dostupná vzdialenosť nulová definovaná ako tie kontajnerové stoviská, čiže tam máme tú povinnosť splnenú. Čo sa týka rodinných domov, máme pri nich 120 litrové nádoby na plastikové obaly a tetrapaky. No a touto zmenou doplňame práve nové modré nádoby, plastové 120 litrové na papier a lepenku. Čiže nádoby sú už zakúpené. A v podstate sme zvolili interval vývozu po dohode s odborom technických služieb jedenkrát do mesiaca. No, uvidíme, ako sa to bude celé plniť. Takisto ponechávame aj tie spoločné uličné státe, ktoré evidujete, ktoré sú vlastne poskladané z tých veľkých kontajnerov na separovaný odpad. Celé náklady na separovaný odpad sú hradené cez oprávnenú organizáciu. Mesto má zazmluvnenú spoločnosť Envipak. Tam sme takisto v rokovaní a v jednaní, aby toto navýšenie celého tohto zberu papiera bolo doplnené a aby sme teda dočerpali všetky finančné prostriedky tak, aby mesto nedoplácalo, keďže zo zákona ani nesmie. Nulová vzdialenosť, čo sa týka dostupnosti, platí aj pre biologicky rozložiteľný odpad. Ten v rámci mesta zbierame nielen odpad zo záhrad a zelenie, ale aj kuchynský a reštauračný. Určite ste si všimli, že máte pri bytových domoch vlastne tieto hnedé nádoby, čiže my už v tomto systéme fungujeme.
Všeobecne záväzné nariadenie doplňa to, že keby sme mali my interval vývozu od apríla do novembra, tak ten už sa teraz po novom stáva celoročným. Obdobie, hlavne teda zimné mesiace, keď v rámci našeho zariadenia, v ktorom sa nocujeme, biologicky odložiteľný odpad, je to ten aerobný fermentor, ktorý máme umiestnený na skladke, vykrývame externou spoločnosťou, odbor technických služieb má zazmluvnenú firmu, ktorá zváža tento odpad a vozí ho do bioplynovej stanice. To znamená, že odpad je zbierať celoročne, tak ako som povedala, čo sa týka rodinných domov, poviem tak, že tých nádob máme okolo 80, 75 až 80 príbytových domov. Keby sme tento zber robili vlastne všetkých rodinných domov, ten priemer nádob na triedený odpad je okolo 700. Čiže pri tých nákladoch, ktoré by nám vznikali na vyvážaní kuchynského a reštauračného odpadu aj z rodinných domov, by to bolo teda neuveriteľné číslo, ktoré by malo výrazný dosah a dopad na poplatok za komunálny odpad, ktorý pred chvíľkou predkladala kolegyňa. To znamená, sme sa dohodli alebo rozhodli, že v obdobiach, kedy sa nevyváža tá hnedá nádoba z rodinných domov, čiže od toho novembra do apríla, budú umiestňované na tých spoločných uličných státiach aj nádoby na tento kuchynský reštauračný odpad, kde odpad, ktorý vzniká z rodinných domov, ktorý štandardne každý, kto chová zvieratka z krmy, tak toto poviem pre tie kúry a tak ďalej, tak bude mať možnosť ho uložiť do týchto nádob, čiže bude ako keby zabezpečená táto služba pre obyvateľov rodinných domov, aj napriek teda nie úplne dodržaniu tej nulovej dostupnosti. Zvyšné mesiace plníme všetko tak, ako určuje príslušná legislatíva. Čo sa týka všeobecne záväzného nariadenia, ďalšia, nenazvem to zmena, ale doplnili sme alebo posunuli sme povinnosti pôvodcu odpadu na to, aby bola nádoba zabezpečená pred voľným prístupom medveďa a hnedého, keďže podľa zákona celé mesto Liptovský Hrad, celé územie, aj mestská časť celá dovalovo spadáme do územia výskytu. Aj napriek tomu, že nevidujeme úplne výrazne tento voľný pohyb medveďa do takej miery, že by po každej ulici tieto nádoby vysýpal, ale stretli sme sa s tým. Čiže tá povinnosť je prenesená na majiteľov, držiteľov zberných nádob tak, aby ich mali zabezpečené proti tomuto voľnému prístupu do čo možno najväčšej miere, čiže minimálne zaoplotením a tak ďalej. To je samozrejme aj po dohode s odborom technických služieb, kde nádoby, ktoré sú mimo tých dvorov umiestňované, zavádzajú pri zimných údržbách, pri manipuláciách, pri parkovaní, pri prejazde. To znamená, nádoby sa vykladajú iba počas termínu vývozu v tých intervaloch, ako určuje harmonogram, ktorý obdrží každá domácnosť v rámci hradeckého spravodajstva. Čo sa týka ďalších zmien, už sú v podstate také nepatrné, možno len formálne. Tento návrh všeobecne záväzného nariadenia bol zverejnený v zmysle platnej legislatívy a bol prerokovaný v rámci našej komisie stavebnej bez pripomienok. Takže to je všetko z mojej strany. Ďakujem, predkladateľke. Idem sa spýtať, sú sliepky alebo kúry? Sliepka je stará. Či kúra je stará? Nie. Sliepky, vekom, myslím. Dobre, ja by som chcel ešte povedať, tu je veľmi kľúčová, aby sme sa s OZV-kami dohodli. OZV-čku budú tie, ktoré budú nosné v tej veci, aby sme to mali finančne vybalancované, ale otvárame diskusiu v tomto. Nech sa páči. Nie je. Dobre, návrh na uznesenie vysvietený. To je za návrh takéto uznesenia. Ďakujem, kto je proti? Nie, ja sa zdržal tiež. Ďakujem pekne. Aktualizácia štatútu mesta, to je bod číslo 12, predkladá prednosť stavu rady, nech sa páči. Vážený poslanecký zbor, predkladáme vám návrh aktualizovaného štatútu mesta Liptovský Hrad. Tá aktualizácia sa týka len jedného paragrafu, a to paragrafu 22, kde mestské zastupiteľstvo týmto paragrafom zriaduje komisie mestského zastupiteľstva. V zmysle uznesení minulého zastupiteľstva vlastne máme pre toto funkčné obdobie tri komisie, ktoré sú tam v tom štatúte vlastne spomínané, vypadla nám komisia Dovalovská. Čiže to je celá
zmena alebo aktualizácia štatútu. Ostatné paragrafy ostávajú bez akékoľvek zmeny. Dobre, ďakujem predkladateľom, nech sa páči diskusia k tomuto. Pani poslankyňa, že? Ja sa len chcem spýtať, koho máme teraz určeného ako kronikára mesta, lebo tak v závere sa spomína aj kronika. Je to jedna súčasť práce v meste. A tak sa chcem spýtať, že koho máme určeného, alebo kto teda vedie mestskú kroniku? No, zavolal je to pani Ševčeková, ktorá je aj zmluvne podchytená, ale záhrado, to len neviem. Toto je taký... Janta? Ja pokiaľ viem, tak od roku asi 2017 vlastne písala nejaké správy na internet Kiška, ale dnešky Vyberiočková hovorila, že vlastne odbor kultúry dostal v minulom období v podstate aj to do nákladne práce, že zase vlastne boli aj tie vyššie priplatky a že mal to viesť odbor kultúry. Pokiaľ viem, tak sa to nevedie niekoľko rokov. Dobre, ďakujem. Takže to bude to treba asi riešiť. Ja ešte som v tejto súvislosti je to o tom, že viem, že jednu dobu, ešte keď som ja robila na referáte kultúry, viedli kroniku. Odtedy sa ale referát kultúry, alebo súčasný odbor kultúry personálne zdecimoval. Na kultúre robí jedna pracovníčka, ktorá nestíha, bohužiaľ musím konštatovať aj iné veci súvisiace s kultúrou, ale nie je to tým, že by bola nešikovná, alebo že by to bola nekvalitná práca. Je to skrátka z časového dôvodu, že ten jeden človek tam je veľmi málo. A práve preto sa pýtam na tú kroniku, lebo v takomto prípade by bolo treba určiť za mesto kronikára. A nemyslím, a som presvedčená o tom, že jeden človek na odbore kultúry by to nestíhal. Možno, že by túto povinnosť bolo treba preniesť do mestskej knižnice, kde napríklad pani Janka Habčová je slovenčinárka, kde by teda toto sa mohlo napríklad viesť v mestskej knižnici a nie tu na... Stále je to na tom istom odbore možno personálne doriešiť, alebo tak ako by to bolo v minulých rokoch a tak ako je to v Dovalove, nájsť externú osobu, ktorá bude, dajme tomu, vyškolená, poslaná na adekvátne školenie, bude vyškolená, bude viesť pre mesto kroniku tak, ako je to v súlade so zákonom, ako by to teda malo byť a ako to máme aj uvedené v štatúte mesta, že by sa tá kronika mala viesť. Dobre, ďakujem. Toto je správna poznámka. Ja to poviem tak, nie je už jedna na kultúre, už tých dve. Ja pokiaľ mám takú vedomosť, tak my sme, a teraz neviem, do ktorého roku digitalizovali všetky kroniky, lebo to brali z kancelária, digitalizovalo sa to, ale bude to treba zistiť a doplniť. Ja to poprosím do zápisu, aby to išlo, hej? Áno. Dobre, ďakujem. Ešte v rámci tohto bodu pán poslanec Škuták, dobre vidím. Na strane 19, 17, to je vznikla mesta na tohto hrádku a Vúďka mesta. Áno. A tam je napísané pán Lubomír Raše. Ja sa chcem opýtať, tak toto sú tie noty, čo sa našli na tej fare, ale to je pravdu, alebo autor je neznámy a on je upravovateľ. Podľa pána Vúďekova Šivu. Toto sa zavádzalo vtedy, keď vedúca kultúry bola pani Žiaková, tak ona na to. Ja viem k tomu povedať, je to ináč uvedené aj tu na v krátkosti v štatúte je to uvedené, ale je za tým Andrej Šuba, ktorý je muzikolog, ktorý našiel noty na farkatolickej fare od pána Cimermana, od skladateľa Cimermana. A nie je to presná kopia týchto not, ale poskytli sme ich doktorovi Rašimu, ktorý vytvoril znielku mesta v súlade s tým, alebo teda ako taký základný podklad mu slúžilo to, čo sa našlo na katolíckej fare. Ale je to jeho dielo, my sme v čase, keď nám to vytváral, bolo to v roku 2016, zaplatili doktorovi Rašimu v rámci zmluvy o dielo za túto znielku a je to teda jeho autorský výtvor, vychádzajúci z toho, čo som povedala. Čiže autorské práva na to má, ale my sme majiteľ. Áno. Dobre, stačí takto, pán poslanec? Dobre, ešte v rámci diskusie. Pán poslanec Šafaž, idem sa páči. Ešte k tej kronike, pani Štečeková by bola rečená, ale k tomu, že ma pokračujem. Áno. Ja si myslím, že sme ja prepisovali spolu. Stačí? Dobre, ešte v rámci diskusie tohto bodu. Keď nie, návrh na uznesenie je
vysvietený, kto je za návrh takéhoto uznesenia. Ďakujem, kto je proti, nie tak, ako sa zdržal, tiež jednomyselne prijaté. Bod číslo 13, aktualizácia zásad odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hradku a predkladá opäť prednosta, nech sa páči. Tu chcem upozorniť pri tomto návrhu, že došlo v priebehu prípravy na mestské zastupiteľstvo k jednej pripomienke k tomuto návrhu, oproti tomu, čo ste dostali ako materiál. Je to vyčervenené, prepáč, hej? Áno, to čo je červený. Čiže zmena v zásadách došla v paragrafe 2, odsek 1, 2 a 3, ale to je tá technická zmena, ale tá pravá zmena v paragrafe 3 v tej tabulke, kde navrhujeme zvýšiť odmenu za účasť na zasadnutí mestského zastupiteľstva na 60 eur, predtým bolo 50 eur, alebo v súčasne platných zásadách je 50 eur, čiže tá výška je na 60 eur. Tu nás sme pristupovali k tomu, aspoň nejakým spôsobom premietnúť do tohto zvýšenia momentálnu alebo súčasné percento inflácie. Ale pribudli dva riadky tej tabulke. Za výkon aktu uzavretia manželstva, tak to sme to nazvali, za prvý akt predtým bolo 25 eur, teraz navrhujeme 30 eur, za ďalší akt v tom istom dni ostáva na 15 eur. A nová tabulka, nový riadok, za výkon občianskeho obradu a rodinnej slávnosti, táto požiadavka vznikla na komisii vzdelania, zdravia, kultúry, športu a sociálnych vecí. Za prvý akt v jednom dni na 50 eur a za každý ďalší akt v tom istom dni 25 eur. Účasti, alebo tie odmeny za účasť na zasadnutí komisii, keď je poslanec členom alebo predsedom komisie, výšku nenavrhujeme upraviť. Dobre, ďakujem predkladateľom, otvárame diskusiu k tomuto. No keď nie je, tak návrh na uznesenie máme. Kto je za takýto návrh uznesenia? Ďakujem, kto je proti, kto sa zdržal. Pán poslanec Čukán, ako si hlasoval? Zdvihol som. Hej, tak som nevidel, pardon. Dobre. Ďakujem. No, 14. bod, informatívna správa k hodnoteniu komunitného plánu sociálnych služieb mesta Liptovský Hrad pre obdobie rokov 22 až 30 k 31.10.2022. Nech sa páči, pani vedúca. Tak hodnotiaca správa je už každoročne na decembrovom zastupiteľstve predkladaná správa o aktuálnom stave komunitného plánu sociálnych služieb mesta Liptovský Hrad, respektíve o jeho potrebe aktualizácie vzhľadom na nové vonkajšie vplyvy v sociálnej oblasti. Keďže komunitný plán sociálnych služieb mesta Liptovský Hrad je pomerne mladým dokumentom, ktorý vlastne je v platnosti len od 1.1.2022, tak tie ciele a stratégie, ktoré v ňom boli nastavené, považujeme stále za aktuálne a vzhľadom na monitorovaciu správu, ktorú komisia vypracovala v júnovom zasadnutí komisie k 30.6., kde sa zhodnotili vonkajšie vplyvy nové demografické sociálno-demografické údaje. A vzhľadom na to, že momentálne je situácia taká, aká je, takže naplnenie jednotlivých cieľov sociálnej oblasti, tak ako boli nastavené v komunitnom pláne, je momentálne dosť zložité a ťažké. Vznikla táto správa, ktorá hovorí o tom, že komunitný plán je na dnešnú dobu stále dobre aktuálne nastavený a nie je potreba jednotlivé ciele a stratégie meniť, s tým, že stručné vyhodnotenie je v tom poslednom stĺpci hodnotiacej správy. Hodnotiaca správa vychádza, ako som spomenula, aj z monitorovacej správy a celý tento dokument je veľmi obsiahly dokument, má svoju podstránku na stránke mesta v sekcii stratégie, kde si môžete nájsť aktuálny komunitný plán, monitorovaciu správu, hodnotiacu správu a takisto aj všetky dokumenty súvisiace s touto oblasťou v predchádzajúcich obdobiach, teda komunitného plánu, ktorý bol platný pred rokom 2022.
Takže my aj tie materiály v komisii, keď ho spracovávame, nie všetky posielané, ale stránky sú zverejnené, takže ak máte nejaké pripomienky. Tak otvárame diskusiu, nech sa páči. Pani poslankyňa Pavlíková. Ja mám takú malú technickú pripomienku, tam v tých rôznych častiach sa spomína, že je to prerokované na zastupiteľstve 14.12.2022 a dneska je iný termín. Áno, to je prekladné, som si ho potom už uvedomila, že 15. je zastupiteľstvo a skôršie som ti stala ten dokument, alebo ako som si zle popočítala dátumy, ale už na stránku pôjde s opraveným dátumom 15.12. Dobre, výborne. Čítate to, to je dobré. Nech sa páči ešte v rámci diskusie. A kde to je? Ja som si to nevšimla. V úvode. Na poslednej strane. Ja už neviem, ako mám dobre. Posledný? Nie, nie. Za obsahom, nie, to úvod, a myslím, že tam bol prerokoval bolo to, to bolo 14.12. Hej. Ešte raz je to. Na stránku to už verejníme za to, ale dátum zastupiteľstva. Aha, tu je to. Bože. Toto je v PDF-ku, to sa mi nedá. Dobre, tak to opravíme. Dobre, ďakujeme. Ešte v rámci diskusie niečo? Pani poslankyňa Žeková. Ja len chcem povedať, že my sme tento plán, túto správu na komisii podrobne prerokovali s tým, že si uvedomujeme, že väčšina tých jednotlivých úloh alebo záväzkov je presunutých na plnenie v roku 2023 s tým, že to budeme monitorovať, sledovať a bude toto potom vyhodnotené v tej monitorovacej správe. Takže komisia odporúča schváliť toto v takomto a tak, ako bolo predložené. Dobre, ďakujem. V rámci diskusie nie. Návrh na uznesenie vidíte, čiže mestské zastupiteľstvo prerokovalo a berie na vedomie. To je za návrh takéhoto uznesenia. Ďakujem, kto je proti. Nie taký, aby sa požiaľa tiež. No a teraz informácia o cene tepla pre rok 2023. Pravdepodobne začneme prezentáciou, hej? Pravdepodobne áno. Teraz treba dávať veľký pozor, lebo toto je vec, ktorá vôbec nie je ešte vo štáte doriešená a toto môže mať akože fatálne následky a teraz pre obyvateľstvo vôbec. Miloš, ideš tu, či ja ti budem prevrácať? Skúsim prevrácať ja. No. Dobre. Vážený poslanecký zbor, dobrý deň. Ja by som chcel rozšíriť tú informáciu o ceny tepla, ktorá vám bola predložená v materiáloch o túto prezentáciu. Ako všetci vieme, tak cena plynu je vysoká, cena elektriny je vysoká, bezpečnosť dodávok plynu je ohrozená nielen vojnou na Ukrajine, ale aj pre poškodený Eustream 1, nespustený, poškodený Eustream 2. A pomaly Európa zisťuje, že nemá zdroje, ktoré by nahradili ruský plyn. Zatiaľ uvažuje sa LNG, ale to je všetko v štádiu vývoja. Tým je ohrozená aj bezpečnosť priemyslu a samozrejme aj zásobovania teplom. Čo si treba uvedomiť? Treba si uvedomiť, že plyn nenakupujú štáty, ale obchodné spoločnosti. Európska komisia vlastne tlačila na to, aby sa plyn nakupoval na burze, aby sa neuzatvárali dlhodobé kontrakty. A cenu plynu tak určí burza podľa ponuky ceny a dopytu. Kúpa a predaj plynu je vlastne biznis. No a ako čo trh vygeneroval, to vidíme za posledný rok a pol. Môžem fakticky nasúpiť, toto je najväčšia hlúposť, pretože plyn sa vždy kontrahuje na dlhé obdobia. Aj na 20 rokov plyn. Toto je najhoršie, čo mohli spraviť, prepáč. To je v poriadku, ale treba si to uvedomiť, že vlastne tá situácia sa veľmi zmenila. Po plynovej kríze v roku 2009 sa začalo hovoriť o diverzifikácii zdrojov a pretože vlastne sa stalo to, čo sa stalo, že bol na krátke obdobie pomerne nedostatok plynu, tak čo urobilo Nemecko, aby diverzifikovalo ako najväčší odberateľ plynu v Európe, no tak postavilo Eustream 1, potom Eustream 2, tak vlastne obišlo
tie tranzitné krajiny a tu bolo podľa najväčšieho odberateľa plynu v Európe tá diverzifikácia, ale ten plyn vlastne pochádzal stále z Ruska. A my keď si položíme otázku na to, že čo mohlo urobiť Slovensko preto, aby diverzifikovalo tiež tie zdroje, no tak čo mohlo urobiť, tak napríklad sa opýtam, že či by existovala dnes akciová spoločnosť štát na SPP, ak by po plynovej kríze následne v roku 2010-2011 kúpila plávajúce molo na stláčenie stropalného plynu LNG, zaplatila by v Nemecku vlastne nájom za miesto, vybudovala prípojku na tú sieť, ktorá existuje, a kupovala by skvapalný plyn vtedy, bavíme sa o roku 2009, za 80 eur a ten predávala na Slovensku priemyslu a podnikom. No, keď sa nad tým zamyslíme, že čo vlastne existovalo, čo urobilo to Nemecko v tej dobe, tak pravdepodobne by táto spoločnosť krachovala, pretože ten drahý LNG plyn za 80 eur by nemala komu predávať. Obchodníci, ktorí predávajú plyn na Slovensku, pretože je ten voľný trh, tak by predávali lacnejší plyn z Ruska, ktorý by nakupovali cez iných obchodníkov a dopravovali by ho cez Eustream 1, cez Eustream 2 za 20 eur, toľko stála komodita v tej dobe. Čiže toto by sa stalo takáto, tá bezpečnosť možno, že sa nejakým spôsobom realizovala, tá diverzifikácia zdrojov. Teraz si plne uvedomujeme, že energetika je zbraň, dokáže zlikvidovať priemysel, ekonomiku a vidíme, ako energetika má vlastne silný diplomatický a medzinárodný rozmer. No minulý rok, ale aj tento rok hlavne, 22 priniesol veľký rozsah a rýchlosť pohybu cien na energetických burzách na dennej báze. Po krachu obchodníkov s energiami v druhej polovici minulého roku vidíme zmenu prístupu obchodníkov energetických komodít. Začínajú vlastne úplne vypadávať produkty bez fixácie na nejaké obdobie, ktoré boli bežným vlastne zmluvným vzťahom. A presadzujú sa produkty na báze spotu, to sú vlastne denné ceny burz a ceníkové ceny, ktoré samozrejme v sebe zvažujú alebo zahrňajú aj to riziko pohybu tých cien. Robia sa zmluvy na kratšie obdobie a zažili sme aj historicky maximálne ceny elektriny v lete 1000 eur za megawatt hodinu a plynu 314 eur za megawatt hodinu. No a tieto ceny energie a plynu vstupujú vlastne do výroby tepla na teplej vody a podielajú sa v rozhodujúcej miere na nákladoch variabilnej zložky ceny tepla. V našej spoločnosti je to momentálne okolo 90% nákladov vlastne na teplo. Tu vidíme graf, že vlastne tá kríza cenová začala už v roku 2000 zhruba niekde v týchto miestach, v júli 2021 pokračuje až teraz. BPSRO je regulovaný subjekt. Musí sa riadiť zákonom o regulácii v sieťových odvetviach, zákonom o tepelnej energetike a ďalšími predpismi, ktoré stanovujú pravidlá a podmienky nákupu palív, spôsobu výpočtu ceny tepla a povinnosti. Hlavným predpisom pre stanovanie ceny tepla je vyhláška úradu pre reguláciu sieťových odvetví, ktorou sa ustanovuje cenová regulácia v energetike. No a pretože rok 2023, teda budúci rok je prvým rokom nového regulačného obdobia, musela sa už v roku 2022 prijať vyhláška nová, ktorá ustanovuje tú cenovú reguláciu pre to nové regulačné obdobie. Výrobcovia tepla prostredníctvom Slovenského zväzu výrobcov tepla, ktorého sme aj členom, už v januári 2022 iniciovali stretnutie s predsedom Bursov. Tam už sa zdôraznilo, že pravidlá pre nákup plynu by mali byť jasné už na začiatku roka a nie až v čase schválenia vyhlášky, čo býva pravidelne až v júni. To je pre dodávateľov tepla z pohľadu nákupu plynu neskoro vzhľadom a pretrvávajúcu nestabilitu cen plynu. A z rokovania s predsedom Bursov vyplynulo, že v spôsobe regulácie vstupných palív sa nič nemení, čiže v januári to bolo potvrdené, a zostáva v platnosti systém regulácie platnosti tej aktuálnej vyhlášky, ktorá teda platila na začiatku toho roka a pokračovala až do toho
obdobia, kým sa neprijala nová vyhláška. Čiže za prvý pol rok. Tu je, len aby ste vedeli, tá vyhláška, ja vás nebudem zaťažovať, ale čo je najdôležitejšie? Najdôležitejšie je tento odsek, vlastne toto je tá klauzula, alebo ten vzorček, kde sa to poráta. A tam vlastne to znamená, že tá maximálna nákupná cena plynu v centrálnych zdrojoch tepla na rok 2023 sa vypočíta ako aritmetický priemer denných cen plynu krát koeficient 1,15. Tento vzorček vlastne nejakým spôsobom funguje už niekoľko rokov, ale problém momentálny bol v tom pol roku, že to platilo, že platilo to, že tá doba, kedy sa posudzuje tá výška tej maximálnej nákupnej ceny možnej, ktorú vlastne, za ktorú my môžeme kúpiť ako teplári, trvá pol roka. Čiže za pol roka sa stanoví ten koeficient. A vzhľadom na to, aké boli tie výkyvy na tých cenách, tak to bolo proste veľmi zlé. A pre ten rok 2023 sa vygenerovalo k 30. júnu tá cena 87,46, čiže to je tá cena, ktorá je maximálna, za ktorú my sme mohli ten plyn kúpiť, aby sa nestalo čo? Aby sa nestalo to, že vlastne vyhláška stanovila nejaké to maximum. Tuto mám taký príklad, pardon, si som vedla, že my nakupujeme nejakých 18 000 MWh, maximálna cena podľa vyhlášky bola vygenerovaná na 87,46 eur za MWh, cena na burze v júli pre predstavu bola 140 eur, rozdiel je 52,54 eur za MWh. A to znamená, že v zmysle toho platného ustanovenia, alebo tej vyhlášky, ktorá v tej dobe platila, by strata prebyť na to, že kúpil plyn, že sa snažil kúpiť plyn čo najrychlejšie, pretože sme všetci vedeli, že to stále rastie, tak by bola strata 945 720 eur, ktorú by sme museli zniesť. Čiže my sme nemohli v tom prvom pol roku, pretože vo februári začala vojna na Ukrajine, cena plynu stúpala, už to nebolo možné nakúpiť vlastne podľa tej vyhlášky, tak aby nebola strata. Čiže toto bol veľmi dôležitý moment pre nákup plynu, pre tie spoločnosti, ktoré boli nútené nakúpiť plyn v tomto roku, pretože im trebárs skončila zmluva, alebo tá fixácia, alebo mali nakúpenú len nejakú časť toho zemného plynu a tým pádom vlastne sa čakalo na to, aby tá vyhláška nová to nejakým spôsobom upravila, aby sa to mohlo zrealizovať čo najskôr. A na základe týchto uvedených skutočností a tým, že ani v júli, ani v auguste nebola schválená tá nová vyhláška a tá cena plynu každý deň rástla, sa vedenie spoločnosti BIP schválené dozornou radou a aj po konzultácii s primátorom mesta rozhodlo nakúpiť plyn v auguste pre roky 2023, 2024 a 2025 s cenou 186,15 eur za MWh. A preto nákupom na 3 roky, aby sa vlastne tá cena, ktorá bola v tú dobu aktuálna na 226 eur, znížila na tých 186,15 eur za MWh. No, tá nová vyhláška, o ktorej stále hovorím a o ktorej sme žiadali kursov vlastne od začiatku roka, aj v priebehu roka na rôznych konferenciách, kde bol aj prezenčne vlastne predseda regulačného úradu, tak táto nová vyhláška bola schválená až 19.9.2022. To samozrejme už bolo neskoro a museli sme my ešte zo zákona, nie z vyhlášky, ale zo zákona, pretože to je vlastne tento rok je, začína, teda budúci rok začína nové regulačné obdobie, tak sme museli do 30. septembra podať cenový návrh na to, aby sme mohli vlastne vydať, alebo aby nám už som mohlo vydať cenu tepla pre ďalší rok. 5. decembra 2022 už som vydal nové cenové rozhodnutie, ktorom posúdil a schválil a určil prebyt cenu tepla vo výške 0,311 eur na kWh za variabilnú vložku a fixnú vložku vo výške 132,96 eur za kWh a to je zvýšenie o 212% proti roku 2022. Dôvodom zvýšenia ceny tepla vlastne je cena zemného plynu a elektrickej energie, ktoré sú potrebné
na výrobu tepla. Teraz vlastne čo s tým? Cena je daná a všetci viete a počúvate v médiách, bolo to prezentované aj na tlačových konferenciách, že vlastne obyvateľstvo by malo mať zastropovanú cenu. A točí sa, teda tá cena zastropuje, od nového roku sa zvýšia účty podľa toho reálneho navýšenia, ktoré sme si ukázali, tak to závisí od opatrení štátu. Hre je návrh zo strany vlády na zastropovanie maximálneho možného nárastu ceny tepla v porovnaní s rokom 2022 a rozdiel tohto zastropovania a tej schválenej ceny, ktorá bola na tých predchádzajúcich sladoch, tu by štát mal preplatiť formou dotácie priamo výrobcovi tepla a ten by potom svojim odberateľom, bytovým domom, zatiaľ je to tak definované, tak by ten fakturoval len túto zastropovanú cenu. Hovorilo sa o nejakých výškach, hovorí sa o 15%, ale momentálne proste aj v dnešnej dni neexistuje žiadne platné nariadenie vlády, ktoré to bude riešiť, pretože sa minulý týždeň prijala, alebo predminulý týždeň už to je prijala novela zákona o regulácii, kde je takto nastavený ten postup. A zo strany štátu momentálne ani nie sú určené mechanizmy tej kompenzácie nám ako výrobcom tepla na to, aby sme mohli teda fakturovať tú garantovanú 15%, teda poviem, čo bolo dané, tú cenu tepla a zároveň, aby nám teda tá cena bola kompenzovaná, pretože my budeme musieť zaplatiť tým dodávateľom energii, buď to plynu, štiepky, to je jedno, podľa toho, ktorý dodávateľ tepla, z čoho vyrába to teplo, takže aby neskrachovalo. Že toto je ako veľmi zásadná vec, pretože tie objemy a obraty sú také veľké, že to môže byť fatálne. No my máme zmluvnené, dohodnuté dostatečné objemy palív, tak aby sme dokázali uspokojiť dopyt po teple, v zmysle no, vlastne objednávok, ktoré sú pre všetkých našich odberateľov, aj v prípade dlhodobých extrémnych podmienok klimatických, že by bola akože zvýšená tá cena. No, to je všetko. Ďakujem. Ja som teda vám ešte poslal tú informáciu, tam je to popísané ešte nejako, ak máte nejakú otázku, alebo ak sa chcete opýtať, pretože tá problematika je čerstvá, ako ste vedeli, ja mám informáciu, že to nariadenie vlády sa naozaj pripravuje, otázka je, kto ho príjme v dnešnej dobe, ale je už paragrafové znenie, ja už som ho aj videl, ale mení sa to zo dňa na deň, teraz pred pol hodinou som dostal správu, že snáď by sa to malo už nejakým spôsobom utriasť, ale to B, ako sa to uvedie do praxe, tak to zatiaľ nikto nezaručil. Dobre, ja doplním. Bolo to povedané teda konateľom spoločnosti, ktorý je energetik. Treba povedať, že od tej ceny, ktorá bola teraz, sa naráta 15%, to si zaplatia ľudia. A od 15% do výrobnej ceny bytového podniku by mal v rámci fakturácie uhrádzať vyrovnávací príplatok štát. Že je na úrade vlády alebo v stredu mala byť schválená v podstate nariadenie vlády, k tomu treba ešte vykonávacie predpisy ministerstva hospodárstva. Za 1,5 hodinu pravdepodobne budeme vedieť, ako vláda dopadla, ale určite nebude robiť v tom zložení, ako je. Keby to dopadlo tak, že z hospodárstva v podstate Hirman ide preč a vracia sa Sulík, tak by opäť to bolo predĺženie času na to, aby sa tieto vykonávacie veci načas dali do obehu, ale čo je najhoršie na tom, a toto treba ľuďom hovoriť, je fakt, že bytový podnik bude musieť kúpiť už plyn na január. Na január, to znamená, že dovtedy tá kompenzácia nepríde. A tí, čo napríklad ako je bytové družstvo Liptovský Mikuláš, ktoré spravuje byty tu na tiež na sídliskách, tak oni v podstate platia o mesiac pozdejšie. Čiže ak by sa vás niekto pýtal, prečo bytový podnik má takúto cenu a stavebné bytové družstvo Mikuláš má takúto cenu, tak to je len posun, pretože on musí nakúpiť plyn, z ktorého sa bude vyrábať a distribuovať teplo aj pre odberateľa stavebné bytové družstvo Liptovský Mikuláš. Toto je akože veľmi dôležité povedať. Ďalšia vec, ktorú treba povedať, a to je fakt, že počúvajte, nie tento rok je kritický s plynom. Budúci rok je kritický s plynom.
pretože my do 1.9. tohto roku sme mali prísun plynu v objemoch, ako bol zazmluvnený. A LPG plyn sa nedá a teraz cez zimné mesiace jednoducho rozvoľňovať a dávať do potruby. To technologicky nie je možné. A potom ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, si myslím povedať je, že to je jedno, že či to bude 199 elektrická energia za megawatt alebo 99 za plyn, tak v podstate sa bude diať v Európe asi toto. Ak silová energia, ktorá je, teraz hovorím o elektrickej energie, 43% ceny, tak existuje v Lipsku burza elektrickej energie a v Lipsku je plynová burza a tí, ktorí budú mať na to, si to skúpia. Ak budeme hovoriť o tom, že v Jaslovských Bohuniciach sa vyrobí kilowatt a teraz poviem za pár eur, hej, ale tá burza bude obchodovať s tou výrobnou kapacitou Jaslovských Bohuníc a kto dá viac, ten to bude brať. Čiže tá naša vyrobená elektrická energia sa k nám nedostane, pretože ak to budú chcieť skúpiť Nemci za 10 násobok, tak to skúpia za 10 násobok. Čiže toto je ten princíp, to je v podstate jednotný energetický trh, takto to je nastavené a takto sa to nejakým spôsobom aj deje. Mám jednu takú otázku. Nech sa páči. Môžem Milošu sa opýtať, že veď my sme minulý rok mali takú vonu, že sa nakúpí plyn na celú sezónu výkurváciu. Nebolo to tak? Áno, to sa nakúpilo. Toto je na ďalší sezónu. To už je ďalšia sezóna. A je nás tlačia k tomu, aby sme to kupovali? Či... Ne, my sme to museli kúpiť, aby sme vôbec mohli požiadať o cenu tepla. Pretože my keď predkladáme cenový návrh, tak my v tom cenovom návrhu musíme predkladať aj zmluvu všetko. A tie spoločnosti, ktoré to nepredložili, pretože napríklad vôbec nemohli kúpiť ten plyn, pretože jednoducho im ho nikto nechcel predať, lebo aj to bolo. To znamená, my ponúkame cenu, za ktorú chceme kúpiť, tak to mám chápať? Nie, my máme nakúpené a z toho je vygenerovaná táto cena tepla. A ešte poviem tak, že to, čo povedal pán primátor, ja to teda možno, že som to neúplne jasne povedal, čiže to nariadenie vlády by malo stanoviť to, že tých 15% bude vychádzať z tej ceny, ktorá platí momentálne teraz, tá sa zvýši o tých 15% a to si zaplatia ľudia. Ja. Hej? Čiže oni by reálne mali mať náraz ceny o 15%. Tak. A ten zvyšok potom by mal byť tá dotácia. Ale treba povedať opäť, vláda, a to som hovoril so štátnym tajomníkom z financií, počúvajte, toto opatrenie, ktoré je takto kostrbato, si myslím, že bude musieť vojsť do života, je len do konca marca, do konca 3. mesiaca. Matovič ako minister financií hovoril, že v prípade, že to bude potrebné, že by to predĺžili do 36. Ale štátny tajomník mu na to hneď argumentoval tým, teda, že to nie je kryté v štátnom rozpočte. Čiže toto sú sľuby, ktoré nemajú reálny základ na základe, a teraz poviem, štátneho rozpočtu, ktorý sa len bude schvaľovať. Viete, toto je ešte tá tragédia, že ak sa to neschváli, ono nebude z čoho ani sanovať, aj keby vykonávacia vyhláška ministerstva hospodárstva bola, aj keby nariadenie vlády schválené bolo, tak jednoducho ten financ to nemá ako poslať, pretože nemá ten predpis, ten rozpočet, to je to, čo hovorila pani vedúca, keď sme schváľovali mestský rozpočet. Tak, pretože v tom nariadení vlády je to stanovené tá kompenzácia na celý rok. Ale problém je s tým objemom toho finančného krytia, pretože to už zasa potom povedia, že to nemá na starosti ministerstvo hospodárstva, ale ministerstvo financií. Tak, to bolo napríklad včera na tlačovke povedené samotným ministrom. No, toto je, nech sa páči, pán poslanec. Ja by som sa chcel opýtať, či to bude platiť pre všetky byty lokálne, áno. A aj tie byty, ktoré vlastnia ľudia a sú napísané na SROčky? Takto. Viete, čo to ja rozumiem. Áno, lebo s tým bol problém napríklad pri elektrike, pretože bola elektrika pre domácnosti a bolo to považované za to, že to nie je domácnosť. Ale pokiaľ ja mám informácie, tak v tom nariadení vlády by malo byť napísané, že pre bytov, tam, kde sa dodáva do bytových domov. Čiže potom už sa nebude rozlišovať, lebo zoberte si tak, že sú aj bytové domy, ktoré majú na spodku nejakú prevádzku. To je ďalší prípad. Takže pre bytové domy by malo byť napísané, ale plošne, ale čo bude, to ja vám neviem garantovať. Ešte 1,5 mesiaca dozadu CPZ-ka v podstate bytové domy z nejakého odľahčováku, čo sa týka akože doplatkov štátu na výrobcov tepla, ani neboli zahrnuté.
Áno. To sa stalo... Zabudlo sa na časť. Áno, čiže toto sú veci, ktoré sa riešili a teraz, keď sa to rieši tak akože za pochodu, tak ono sa určite ešte nejaké chyby akože spravia tam. To nepôjde proste, len tak. Určite budú také systémové chyby, na ktoré sa pri tej koncepcii, no, koncipovaní toho predpisu ani na to sa ani nemyslelo, ani to nenapadlo. My ešte sme sa dohodli na porade, keď sme rozprávali, že ak to bude tak alebo onak, tak pôjde list k tým ľuďom, lebo tam sa v tom závere píše, pardon, čo si písal, že v prípade teda, že tento mechanizmus vojde do života, hej, že jednoducho, tak sa to bude započítavať tak, aby tí ľudia, ktorí eventuálne keby museli, hej, zaplatiť viac v januári, tak sa to potom samozrejme bude odratávať a dávať sa do toho cajchu, lebo tu nás sme už, a teraz poviem, dneska je 16. však? 15. Zajtra je 16. pardon. To sme pred Vianocami, na toto je ešte, a teraz poviem, čas, možno 4-5 dní. My v podstate sme to vyhodnotili teraz tak, že budeme zdvíhať o tých 15% s tým, že sa to na začiatku roka, ak nevojde do platnosti to nariadenie, tak sa to doráta do tej skutočnej výšky. No. Samozrejme s listom to pôjde. Takže akože občania Hrádku majú počítať s tým, že tá zálohová platba za teplo v januári stúpne len o 15%. Áno, zatiaľ áno. Zatiaľ. Pretože... Ak sa schválí rozpočet, pretože... Poviem, že veríme, že to tak bude, lebo... Ale čo bude v realite, to ukážu až ďalšie dni. To ukážu dneska 17. Dneska 17.00. Vlastne. Dobre, k tomuto v rámci diskusie sme si nejaké veci vysvetlili. Ak treba ešte niečo povedať, tak sa spýtajte. Ak by ste čokoľvek chceli, nech sa páči, príďte aj ku nám, ukážeme, čo treba. Pani poslankyňa Žiaková. Ja len tú istú požiadavku mám, nech to ide vysvetlené v mesačníku mesta. Dobre, môžeme to dať. Dobre. Nech to ide, ľudia nemôžu, lebo ak príde najprv list 15% tým navýšením, začiatkom januára s 212% tým navýšením, najjednoduchším laickým spôsobom to treba vysvetliť, pretože to bude taký šok, To je naozaj, myslím si, že musíme to ošetriť v tom mesačníku mesta. Možno, že sme už o tom mali sme sa možno o tom baviť aj na dozornej rade, už skôr začať o tom, aké sú problémy, ale... My sme na porade vedenia, dokonca bol aj odmietnutý list, ktorý bol odborne napísaný. Ja som povedal, toto treba napísať tak, aby to pochopila, a teraz poviem... Áno, laicky, áno. A tak. Dobre, toto my vieme, my sme robili, ja ešte poviem na obranu, akože bytového podniku, my sme vtedy sedeli niekoľko dní po sebe a my sme sa napríklad nevedeli, teda oni nalogovať na spot. Akože, ja som dokonca bol v Bratislave na výbore hospodárskej rady, v Národnej rade a vtedy spadla burza. Vtedy to začalo, keď to tak začalo kmitať a teraz na 200 eur to išlo a tak ďalej, 230 dokonca. Čiže toto bola tá doba. Pani poslankyňa Hrabalová. Či nie je neskoro ten mesačník videl v januári? Možno, že aj skôr nejakou inú formu? No, my sme teraz, čo posielame, tak dávame list taký laicky napísaný, kde je toto vlastne vysvetlené tým ľuďom, ktorých sa to týka. Dobre. Čiže nepríde predpis, ale príde... Nepríde predpis, ale príde... Áno, ale je tam napísané. Bude, je to tam spomínané. Všetko je vlastne tam popísané, že ak nebude... vlastne zo strany štátu nejakým spôsobom mechanizmus prijatý, tak nebude inej možnosti, ako toto urobiť, pretože nebude, viete, ono nebude na energie a v podstate potom hrozí to, že nebude sa čo robiť, že dodávatelia vypnú energie. A toto hrozí v podstate na celom Slovensku. Rad radom u tých spoločností, ktoré vlastne museli nakúpiť ten plyn tento rok, potom sú spoločnosti, ktoré ho mali treba skúpený minulý rok, lebo aj minulý rok na jeseň boli veľké problémy, takže tie spoločnosti kúpili tiež na viac rokov a dneska sú radi, že vlastne to kúpili minulý rok, že sa im to stalo, aj keď z toho boli nešťastní, ale tá situácia je tak netransparentná a tak strašne turbulentná, že my nevieme, čo bude za pol roka. Ja poviem ešte, lebo ide pán poslanec Kováč a potom pani Žiaková. My keď sme boli na zastropovanie energií u premiéra ohľadom samospráv, tak ja vám poviem takto, na to, aby sa pokryl celý rok, je treba 4,8 miliardy. A štátny tajomník hovoril o 1,6, čo má k dispozícii, to je ten tretí mesiac.
kde to bude končiť. Tak toto je tiež jedna z vecí, ktorú si treba nejakým spôsobom dať do súvisu. Pán poslanec Kováč, potom pani poslankyňa Žiaková. Ďakujem pekne. Ale ja ako člen dozornej rady na tom podniku by som chcel poďakovať podateľovi spoločnosti, lebo sme si naozaj prešli posledné týždne aj mesiace, akože zvolával nás tam každú chvíľu, fakt vieme, čo si prechádzal a aj možno ako to zle vyzerá, tak na to všetko mu patrí poďakovanie, ako sme nakoniec skončili. Ja dúfam, že to bude lepšie, tam to tiež bude také zle. Tak ešte raz by som chcel poďakovať. Dobre, pani poslankyňa Žiaková. Ja by som ešte chcela upozorniť na to, že ľudia samozrejme budú porovnávať a v niektorých mestách, ktoré mali, dajme tomu, zazmluvnené plyn a plyn roku 2020 a na 3 roky, akým je napríklad, a majú aj diversifikované zdroje, čo je štiepka, čo teraz vyskočila tu, tá sa nedotuje, ale Dolný Kubín je na tom tak, že už dostali ľudia listy pre rok 2023, pretože plyn mali zazmluvnený od roku 2020 na 3 roky, a dostali listy s navýšením, poviem príklad, trojizbový byt 23 eur. Navýšenie na celoročné. Už dostali takéto listy. Vyplýva to z toho času, kedy mali zazmluvnený plyn a oni tým pádom ešte môžu ponúknuť takéto niečo, napriek tomu, že to priemerovali so štiepkou, ktorá nemá mať pokrytú dotáciu zo strany štátu. Takže môže sa stať, že ľudia samozrejme pri takomto vysokom zvýšení budú porovnávať a môžu sa dostať aj k takýmto číslam a budú sa pýtať, prečo my v Hrádku o 12% navyše a dajme tomu Kubín, o ktorom viem a sú určite aj iné mesta, nebudú mať takýto nárast. Čiže ešte aj toto nám hrozí, že v rámci toho porovnávania a komu budú pripisovať tú zlú politiku a to zlo, to sa zvezie na chrbát bytového podniku. Úplne nevinne, ale je to tak. Čiže ja to tu nahovorím preto, že mnohí ľudia si pozrú záznam a vychádza to teda aj z tých časových intervalov, kedy bol a na akú dobu zazmluvnený plyn, či ešte v čase, keď bola jeho cena úplne iná, ako je dnes. Takže toto je vysvetlenie na margo toho, že rozdiely medzi jednotlivými mestami na území Slovenska môžu byť obrovské. Jasné. A ešte ja to doplním. A toto je vlastne aj popísané, čo dnes vyšlo na stránke URSA, kde presne toto predseda, pán Juris, popisuje presne tento stav a vysvetľuje ho, že toto reálne bude. Hej. Toto je v prípade, že nepríde, a teraz poviem to, zastropovanie zo strany štátu. V takom prípade sa to všetko maže. Ale tu nám treba povedať ešte jednu vec. Včera za jeden deň nastúpala cena ropy, od ktorej sa odvíja cena plynu, o 3%. Čiže to je za 24 hodín taký obrovský náraz, že to nevieme, že čo sa vlastne ide udiať. Pretože ťažko povedať, to my teraz môžeme špekulovať, ale jednoducho tá situácia je teraz taká, my to budeme sledovať, preto som aj hovoril, že sa budú reporty na zastupiteľstve podávať furt v rámci rôzneho alebo samostatný bod, ako sa to vyvíja, čo sa spravilo, respektíve ako sa postupuje. Dobre? V rámci tohto bodu ešte máme? Pán poslanec Šafa. Sú nejaké ochranné mechanizmy, čo by sme sa mohli riadiť? Sú. Jeden zákonný mechanizmus je v prípade teda, že je zastropovaná energia, napríklad ako my, že máme fix na 3 roky na 187 a pôjde, a teraz poviem, burzová cena dole v rámci spotu, tak je tam ochranné opatrenie zo strany štátu, na ktorým bude potom musieť reagovať bytový podnik. Je tam, ale sú to veci, ktoré, a teraz si myslím, že sa budú používať v ojedinelých prípadoch. Lebo tam vlastne sa vychádza z tých zmluvných vzťahov, kde je definovaná cena a objem. A na to obdobie proste, čiže tam aj ten dodávateľ energii sa bude snažiť, aby tá cena bola dodržaná tak, jak to bolo dohodnuté v zmluve. Aby ste ešte vedeli, áno, toto sú ľudia, ktorí bývajú v konkrétnych bytoch, sú to samostatne žijúci, ja neviem, teraz matka s deťmi alebo dôchodcovia, to už je jedno, ale toto sa týka napríklad materských a základných škôl takisto. No. To sú všetci tí, ktorí odoberajú teplo od našej obchodnej spoločnosti, čiže je to zapeklitá situácia. Dobre, v rámci ešte tohto bodu programu nemá nikto ničšie návrh na uznesenie, teda, že
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o cene tepla. Kto je za návrh, tak na to vnesie. Ďakujem. Kto je proti? Nie také, kto sa zdržal. Ďakujem pekne. Ďakujem ja. Prajem pekný deň. Teraz v rámci vôzneho, no a toto sú tiež také veci, že o cena informácie o cene vodného a stočného, tak ja to poviem asi takto. Úplne, tu nám mám Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, tam išlo takisto žiadosť, je tu regulovaná cena aj na vodnom, aj na stočnom. Ja to ani nebudem čítať, pretože my sme sa zachovali v rámci LVS-ky, máme to v rukách samosprávy, my sme sa zachovali tak, že nárast na cenu budeme asi takto reagovať. A to znamená, že a teraz poviem, zvýšenie nákladov na trojčlennú domácnosť na rok v eurách z DPH je asi 5,4 eur. Hej. To sa týka vody a čistenia 1,75, čiže sú to také narasty. A teda zvýšenie nákladov na trojčlennú domácnosť za rok, to bude asi 6 eur. To keď si premietnete, tak je to 0,04. Ale ja to poviem takto, my sme to spravili kvôli tomu, aby sme nezaťažovali ľudí, lebo toto je v podstate ani tá pokrytá elektrická energia, čo na čerpanie treba v rámci čistenia vody alebo dopravy vody v Olade do Demenovej, tak ani toto. Ale musím zase povedať na druhej strane, počujete, keby sa stala nejaká havária na LVS-ke, nemajú z čoho robiť. Nemajú z čoho robiť, pretože toto je úplne na hrane, ak nie pod hranou. To je existenčného minima, aby sa len udržiavala sieť, aby sa tá voda dopravila, respektíve aby sa tá stoka vyčistila, ten recipient na čistenie bol v súlade so zákonom, aby sa pokuty nedostávali. Čiže toto je, to len aby ste vedeli, tuná je to v poriadku, tuná sú tu naozaj, a teraz poviem, centové veci na mesiac pre trojčlennú rodinu. K tomuto asi nič však. Debata. Ja len sa chcem spýtať, že keby nastala havarijná situácia, či má možnosť, či je LVS-ka v takej kondícii, že by si prípadne mohla brať úver? Tak áno, v tom ano. Je, ale toto je taká vec, ktorá by akože do úvahy pripadala až v tom krajnom riešení. Samozrejme, že my zo zákona cez túto spoločnosť tú vodu musíš dodávať. To je v podstate verejné ohrozenie, to je paragraf, za to sa sedí. Hej, to je verejné ohrozenie, jednoducho je to komodita, ktorú tie domácnosti musia dostať. No, situácia okolo Liptovskej nemocnice Aurora Slezov, ja to poviem úplne krátkosti, lebo to sa už petície píšu, už sa tam Facebookuje a tak ďalej, ja to poviem takto. Keby bola petícia s akýmikoľvek počtami, samozrejme je to podporné stanovisko, vieme to vyjadrenie obce, teraz myslím verejnosti, že čo sa vlastne deje. Ale ja som bol dvakrát na úrade vlády, to bol plán stability a odolnosti, kde stratifikácia nemocníc je ako jeden z bodov. To si treba povedať, že vláda podpísala bianko šek a teraz od národných parkov cez súdnu mapu a medzi inými aj stratifikácia nemocníc. A ja som bol v Bratislave, keď prišiel za mnou pán primátor Mikuláš a ja som mu ukazoval, že všade je opis, iba pri zdravotníctve je opis vybielený. Nie je tam, ja vám to môžem kľudne ukázať, a ja som sa na to aj pýtal, že prečo toto tak je. Rozhodnutia o tom, že ako sa majú uberať nemocnice, aká stratifikácia a teda stratégia nemocníc u nás na Slovensku je, tak to ešte dohodnuté nie je, ale už bolo vydané rozhodnutie teraz v decembri, kde? A to je už rozhodnutie, to je zákonom dané. Hej, to je zákonom dané. Kde Liptovská nemocnica Avrova Stodolo bude tzv. Komunitného charakteru. Komunitný charakter, to je ten najnižší level, alebo teda najnižšia úroveň, aby sme hovorili po slovensky, v podstate nemocničnej starostlivosti. Samozrejme, my sme proti tomuto protestovali, stretli sme sa s Lengvarským, stretli sme sa v nemocnici. Je rok na to, aby sa zvýšili kapacity, respektíve, aby sa zvýšila výkonnosť nemocnice ako také. A ja to poviem na novorodeneckom, respektíve na pôrodnici. Počúvajte, ak sú tam traja doktori, 7 sestier, 17 lôžok a narodí sa za celý rok 270 okolo tak detí, tak je to, prerátajte si na 365 dní, to je, a teraz poviem, 0,7 decka. V Kubínskej nemocnice je to 1200.
A toto sú tie normy, ktoré v podstate určujú, a teraz poviem, kvalitu nemocníc práve kvôli tomu, aká a v akom rozsahu sa tá zdravotnícka, respektíve nemocničná pomoc nejakým spôsobom v praxi odráža. Je to veľmi komplikovaná téma. Zajtra o 9.30 ide prednosta, alebo ja idem do Bratislavy, na stretnutie s Jurinovom. My sme včera o 7.00 volali. Interpelovať budeme na zastupiteľstve v pondelok. Na kraji je pripravené uznesenie ohľadom dvoch nemocníc v rámci zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského kraja. Liptovská a potom v podstate na Orave, ale nie Dolnokubinská, ale Trstenská. To sú tie dve, ktoré majú, a teraz sme sa pýtali Jurinovej, že lebo ono sa to vykopať ešte dá. Tie výkonové normy sa dajú spraviť aj tak, že sa budú detašovať niektoré, a teraz poviem výkony napríklad z Martinskej nemocnice, ktorá je v národnej sieti. Že poviem príklad, oni dajú dobropis, tak viete čo, tie kĺby tam robíte dobre na traumatológii, to si teraz si vymýšľam, ne? Že nejaký výkon tam robia dobre, tak oni budú robiť výkon pre tú nemocnicu. Ne? A sa to bude jednoducho len preplácať tej nemocnici, ktorá je vyššieho rádu, ale tá nižšia to dokáže zabezpečiť, lebo výborne je tam tá optika spravená, urgentný príjem, traumatológia je na úrovni, úrazová chirurgia, tam sú aj odbory, respektíve tie oddelenia, ktoré sú naozaj na špičkovej úrovni. Čiže toto sa všetko bude teraz ešte riešiť. Samozrejme, že keď je petícia, vieme názor ľudí, tak je to dobre. Ale teraz bude treba veľmi veľkej diplomácie a tlaku na to, aby sa to nejakým spôsobom udržalo. A teraz v takej, minimálne v takej forme, alebo v takom výkone, ako to je dnes. Čiže toto je len, aby ste to vedeli, že toto je hra, ktorá nie je posledné 2 týždne, že tu na vyšla nejaká petícia. To je už od, a teraz poviem, apríla, keď sme s Lengvarským v nemocnici Mikulášskej boli, kde svete slúbil, tak ako slúbila predsednička, že teda zachované to nebude. Ja vám poviem pravdu, ja som sa už stretol a bol som ňou aj primátor Mikuláša. V prípade, že to bude takto, tak potom treba hľadať súkromného investora. Nech si to vezme súkromný investor, nech jednoducho áno, keď Žilina to nevie zriadovať, respektíve tie výkony tam nebudú. Aj toto je riešenie, ale to je to posledné. No, posledné je zánik, hej. Posledné je dostať sa do toho komunálneho levelu, kde teda bude paliatria, bude tam nejaké doliečovacie a pár ambulancií. Veľmi zložitá situácia. Vôbec nič sme nezanedbali, práve naopak. Robí sa v tomto, ako aj kuloárne, aj kade ako ináč, diplomaticky. Je to ťažká situácia, ale tá stratifikácia je vec, ktorá je opäť postavená len na peniazoch, nie na potrebách regiónu. Lebo ja si neviem predstaviť, že by niektoré výkony sa robili, a teraz poviem, ani Poprad, ani Ružomberok napríklad nebude. Potom ešte jedna vec je tu na veľmi dôležitá, to súvisí so zdravotníctvom, ale nie s nemocnicou. Ja to poviem takto, maximálne sa snažím, aby bývalá poliklinika v meste Liptovský Hrádok bola, teraz poviem, primárnym zariadením tzv. Prvého zdravotného kontaktu. To znamená obsadenie všetkých ambulancií, obsadenie, čo? Isto, to tu škrčí všetko. Obsadenie aspoň teda tých naozaj dôležitých ambulancií, pretože sú tu na dve zdravotnícke zariadenia, kde to budeme potrebovať spraviť tak, aby tí ľudia aspoň nemuseli chodiť ďalej. Ja k tomuto, ak sa chcete ešte niečo spýtať, ja k tomuto už asi viac nepoviem, lebo to je v jednaní a máme rok na to, aby sa to nejako konsolidovalo. Michal, pán poslanec. IC vlaky. V Spiskej stojí, v Poprade stojí, ale Mikuláš Ružomberok, nič, či dačo sa nedá s tým o rok, už tento rok už asi nie urobiť. Spiska a Poprad je 15 minút, alebo 10, a stoja tam a Ružomberok Hrádok, čo tu je? Mikuláš. Či Mikuláš Hrádok, Mikuláš Ružomberok. Týchto námietok na spoje bolo strašné kvantum, ten grafikon. Samozrejme sa hovorí, hej, takto hovorí otrasný, hovorí sa, že 20% ľudí je nespokojný, 80%, že sa im vyhovelo. Je tu na pán Paška, ktorý vám k tomu povie viac, on bol aj za ministrom posledne, keď sme boli v Bratislave, ono niektoré veci sa ešte možno budú meniť, ale ja to napríklad takto poviem, keď Peter, tento primátor z Piešťan, argumentoval teda, že prečo nie ste v takom kúpeľnom meste, ako sú Piešťany, Rýchlik,
tak dostal odpoveď preto, lebo v priemere nastupovalo v Piešťanoch na zastavenie rýchlika 8 ľudí. Toto sú tie veci. To, ja to teraz takto poviem, že teraz sa to zisťuje, že koľko stálo Mikuláši, koľko stálo Hrádko, koľko nastupovalo, koľko vystupovalo, aká služba sa plnila. Ja takisto mám akože s týmto problém, lebo bol som včera u dôchodcov, mi hovorila jedna pani, že bola v Ružomberka 3 hodiny. Ja predpokladám, že ešte nie všetky, lebo ďaleko lepšie sa vykresluje spojenie osobných vlakov medzi, a teraz poviem, smerom na Poprad a smerom na Žilinu. Neviem, či to tak je, dávno som osobnými vlakmi nešiel, že či to tak je v realite, neviem povedať. Ak by ste chceli, my všetky tieto pripomienky sústredujeme a dávame na ministerstvo, tým postupom ideme, že či by sa dalo v tejto veci ešte nejakým spôsobom spraviť niečo pre týchto ľudí, ktorí to používajú, toto dopravno. Neviem, čo k tomu ešte. Nech sa páči. Ja chcem povedať toľko, keď som pozerala ten grafikon, tak je to prioritne riešené rýchle spojenie Košice-Bratislava. Ako keby ostatné Slovensko neexistovalo. Naozaj toto je tak neskutočne pre napríklad ten rýchlik, čo zastavoval tu na. Keby to bolo tak, že prídeš do Mikuláša a máš tam prípoj následne na rýchlik, ktorý nemusí byť ICčko, ale je rýchlik, ktorý ide z Mikuláša ďalej smerom do Bratislava. OK, keby šiel osobný vlak odtiaľto a rýchlik hneď na to prípoj z Mikuláša, ale tak to nie je. Tam je čakacia doba takmer 50 minút. Takže aká je to služba? To nie je len tento región, to a nemyslím si, že číslo 80% vyjadruje spokojnosť. Ja viem, že to je tlmočené číslo, ale myslím si, že je väčšia nespokojnosť, pretože naozaj sa zabezpečilo to, aby tá Bratislava Košice o 15, o 17 minút. Čo je to v porovnaní s tým, že táto služba išla aj do regiónov, 15 až 17 minút skrátenie cesty Bratislava-Košice? Takmer nič, pretože tých 15 minút, 17 minút zo dňa je to zanedbateľná čiastka na to, aby sa takýmto spôsobom drastickým rušili spoje. Ale keď už sa zrušili, tak ten grafikon by mal slúžiť tak, že na ten vlak, ktorý je zrušený, by mala byť adekvátna náhrada. Tak, ako to bolo tlmočené, sú adekvátne náhrady, sú spojenia tak, ktoré budú zabezpečovať to, na čo boli ľudia zvyknutí. Ale nie je to pravda. A keď to nie je pravda tu v Liptovskom Hrádku, myslím si, že takto isto nie je pravda vo viacerých prípadoch. Teraz jeden občan z Liptovského Hrádku, rozprávala som sa s ním, hovoril, že do Piešťan, kde sa dalo ísť priamo do Piešťan, teraz treba urobiť 3 prestupy a samozrejme tá časová línia alebo tá dĺžka času je diametrálne odlišná, ako to bolo predtým. Takže veta, a nemôžeme sa uspokojiť s tým, že povedali, že áno, že sú nahradené spoje a že tie kratšie vlaky, regionálne vlaky nahradili to, na čo sme boli zvyknutí, pretože to tak nie je. Dobre, ja hovorím len to, že zhraňame to, mne tiež prišli maily, dával som to, zapakoval, poslal som to, tam, kde to bolo treba poslať, nech sa s tým zaoberajú, nech tie takty ľudia ešte upravia, alebo nejako sa s tým popasujú. Ale ja neviem, odkiaľ, prepáč, ale ja neviem, odkiaľ mohli mať návrh taký, že v Liptovskom Hrádku, pretože taký grafikon sa musí robiť na základe určitých skúmaní, určitých návrhov a tak ďalej. Neviem, či z Hrádku vyšiel taký návrh, aby bol vlak zrušený, alebo či dosledovali, koľko sa nastupovalo v Liptovskom Hrádku. Lebo to využívali študenti, využívali to nie len študenti, ale teda ľudia, ktorí sa potrebovali, zamestnanci, ktorí sa potrebovali rýchlo dostať do práce. Dneska do Ružomberka máš problém. A potom hovoríme o tom, že by sme mali znižovať náročnosť cestnej dopravy a tú vlakovú dopravu vyriešime tak, že ju nevyriešime, že ju pokazíme. Áno, ja neútočím na teba, ja si myslím, že... Ja to beriem tiež, veď tieto veci mám pozbierané tiež z terénu, samozrejme, že ja to takto poviem, že tu nás sa... To, čo sa robí v tejto republike, je úplne scestné aj v tom, že keď už hovoríš o študentoch, že drvivá väčšina cestujúcich vo vlakovej doprave má zadarmo lístky. Toto je napríklad vec. No povedzte mi, ako sa toto dá z ekonomického dôvodu držať. To keby sme boli v Katare alebo v Bahrajne, tak tomu rozumiem. Ale my tu nemáme pomaly na výplaty dôchodkov a toto sa akože robí.
Toto sú tie veci, ktoré treba dávať akože do súvislosti, a teraz hovorím akože proti tomu, vieš, že, ale len si tak akože hovorím, lebo my sa stretávame stále s tým istým aj tu na námeste. My hovoríme o tom, že či za 25 alebo za 40 smetí na osobu, alebo či to ideme robiť takto, že aby to bolo ekonomicky, a teraz poviem, aspoň vyrovnané. Alebo ak je to služba, že ideme púšťať študentov, no tak ja hovorím, dobre, študent má školu od pondelka do piatku, ale pre Krista Pána v sobotu, nedeľu nemôže ísť študent, a teraz poviem, so zľavneným lístkom alebo zadarmo desi na diskotéku. Veď to my máme, to sú takéto veci, to sú systémové chyby. To sú systémové chyby v týchto dopravách, pretože to je únik, a teraz poviem tržieb, tej železničnej spoločnosti, ktorá by si mohla možno dovoliť o tú jednu súpravu vypraviť viac. Ja to len hovorím ako laik. Hej, ako laik. Ďalšia vec, ktorá mne akože hlavu nebere, je, a teraz poviem, synchronizácia autobusovej a vlakovej dopravy. Viete, nemusíte ísť z vlaku na vlak, môžete ísť autobusom na vlak, alebo z vlaku na autobus, ktorý vás dopraví tam, kde treba. No a toto je takisto akože asynchronné, také, že ako keby sa s týmto nikto nejako nezaoberal, alebo ja neviem, to sú veci, ktoré pravdepodobne, lebo v Rakúsku to funguje tak, že od Lanoviek na Celamze až po Viedenské metro je synchronizovaná doprava. Tam to majú spravené tak, dokonca ešte aj lanovky sú prispôsobené na to, kedy príde, a teraz poviem, pod ten kopec vlak alebo autobus. No a toto je, ja neviem, ťažko mi na toto odpovedať. Ešte ak môžem doplniť, možno brali do úvahy na rok 2023 aj zvyšovanie ceny energii, elektrickej energie konkrétne, pretože máme celú trať elektrifikovanú. Takže aj toto je tam ten vplyv na tú tvorbu ceny, alebo teda šetrenie, čo sa týka vlakových súprav, ja neviem. No tá vlaková súprava ide, akurát nezastaví, to je šetrenie časom, nie energiou. Neviem, ale niektoré vlakové boli aj zrušené. No veď boli, a niektoré boli, tak ako to predstavoval minister, boli pridané práve na tej regionálnej úrovni, takže... Čiže nebude menej zastávok, menej ľudí systému. Ja ísť Košic, 5 zastávok, menej ľudí bude. Nikoláš nenastúpí, Ružomberg nenastúpí, čiže to je efektivo. Ešte mi nenastúpia, kvôli 17 minútam, vieš. Vieme dobre, ako autobusová, ona funguje, nie? EZA Dčko, ako funguje. Oni spravili a porušili. Môžeme spraviť iba to, že sa to nazbiera, pošle, komunikovať, ideme. A čo sa s tým stane? Mesto musí doplácať na spoje autobusové, aby mohol hrviť spojenú, kde sme. Primátor, ešte jedno. Nech sa páči. Ja mám určite pozbierané, ja vám to povedal, zajtra trebárs, ale tak, keď sú to myšlo toto zatiaľ, ja som tak chcel povedať, že sú v tom grafiku nemôžem aj chyby, lebo niektorý je rýchly, ja tak a stojí Smyžano, aj z Piskej, 3 km. Tak neviem, či to je chyba, ale je to vonka. Potom stojí z Piskej vlakov Klopa. Potom to beriem tak, akože to je proste Košický samosprávny kraj. Ideme na dom. Rýchlik stojí Brestová moha napríklad, v Novom meste Adam, Ilave, Pezinu. Tak to je práve to. Tak ja by som tak akože len navrhoval, že keď sú práve, že to sa to dozbiera, aby sa ten dopis poslal na nejaké ministerstvo. Daj to do zápisu, to je, chceme tak spraviť. Aby došiel na ministerstvo a aby odpoveď toho z ministerstva bola mesačníku mesta. Pretože my ideme po Hrádku a ľudia myslia, že to je vec zastupiteľstva. Že my sme proste tí, ktorí to spôsobili. Takže ja by som zavrhoval, aby aj ten dopis z ministerstva bol uverejný toho mesta Vyptovské rádo. A keď o tom, že napríklad, že tí ľudia, že Piešťanov je toľko ľudí, ja som nieraz bol na Štrbe a z Rýšlika vystúpili dvaja, traja ľudia. Takže tie pomery, tak to tak mimo, hej. Takže proste Štrba, Tatry a tak ďalej a dvaja, traja ľudia vystúpia z Rýšlika. Napríklad, a ďalšia vede, boli spoje Rýšlik do Čace priamo, teraz niektoré vlaky, osobáky, musím ísť z Hrádku do Mikuláša, prestúpim z Mikuláša do Žiliny a do Žiliny do Čace. 3 razy prestúpim na osobáku. To len tak ako mimo teda. Ja túto spravičku dodám. Dobre. Písomne. Ďakujem. Dobre, ďakujem. K tejto veci, to znamená, že železničné doprave má ešte niekto niečo. To, čo bude zapísané, to sa aj spraví. A mne sa ani nechce ísť potom o informácie o postupe pri realizácii výstavy plavárne, lebo ako... Ja to takto poviem, že
Ono to možno vyzerá ako úplne šialený, uletený nápad, ale my sme komunikovali teraz s projektantami. Je tu na už, a teraz poviem, nejaký návrh. Ale normálne by som povedal, že... Ale idem to, ale... Idem to spustiť. V prvom rade treba povedať, že uloženie tej práve... Milo, dáš mi? Miloš, dáš mi to ukazovatko, poprosím ťa. Neviem, či to je dobre vidno, možno, že ani nie. Je to dobre vidno? Hej, bolo to dobre. No, toto je ten objekt, toto je Haliganda, toto je hala, tuná je cesta. Tuná je vzadu ihrisko. Počúvajte, toto je úplne perfektné postavenie, pretože všetky inžinierské siete sú tu. Plac je vyhovujúci, za chvíľočku poviem, aká je zastávaná plocha. Čiže to umiestnenie stavby je úplne v poriadku a myslím si, že aj po tej stránke územnoplánovacej bez problému. Bez problému. Čo sa týka konštrukcie, tak ja by som len povedal jednu vec, my keď sme sa rozprávali, všetko sme, aj hĺbky sme prešli, aj vyrovnávacie nádrže, aj filtre, aj čerpadla, aj fotovoltaiku, aj ja neviem čo všetko, ale toto je veľmi dôležitá vec. To je materiál, ktorý je o 40% drahší, ako je keramická vaňa na bazén. A ja som trval na tom a viem prečo, aby to bolo v nereze práve kvôli údržbe a životnosti. Veľmi problematické je osadiť nerezovú vaňu a prepraviť ju tu. Ona sa musí vyrábať v tej fabrike, kde je. A takýto veľko, a teraz poviem, rozmerný náklad sa musí dopraviť a osadiť. Ale na tom treba trvať. Myslím si, tu nás sú všetky, potom hĺbky a tak ďalej. To sme odkomunikovali s Bratislavou aj online. Pani Strapoňová tam bola v tej so mnou. Sme sa celkom dobre, akože na tom, by som povedal, zabavili v úvodzovkách. Toto je, tak by to malo byť. Toto je časť, ktorá je technická, toto je časť bazénová. A čo je dôležité, že my budeme mať tu na taký priestor, ktorý pri letnej prevádzke plavárne môžu ľudia využívať vonku. A tu nám máme dokonca ešte, uvidíte taký obrázok, to je ten les bukový medzi Slobodárkou bývalo, tam, kde sú nájomné byty. A toto všetko sa dá využiť. To znamená, keď toto bude presklené, človek, ktorý vôjde do vody, kľudne môže ísť vonku, na lehátko si sadnúť, do trávy si sadnúť. Tu je nakreslený kurt, to je nakreslené len tak, akože, aby tam nebola prázdna plocha. Ale toto je tiež pridaná hodnota toho, že sa to môže využívať, a teraz poviem, ako letné kúpalisko. A to je ten benefit. Veľmi dobre je vyriešené, ale nie je to dobre vidno. Neviem prečo. Ja mám tu na modrú vodu, vy tu na nemáte. Toto je v podstate tá technická časť. Ja som si pozrel také, a toto je tá časť plavárne. Je to 6 25 metrových dráh. Pozrel som si také na českom programe, aké sú plavárne v Brne a tak ďalej. Vstup muži, ženy, ale potom intimná časť oddelená, skladové priestory a bazén. Žiadny rozplávací bazén pre deti, a teraz poviem prečo, pretože táto zadná časť sa bude dať horizontálne predeliť a tu nám bude hĺbka 1 meter. To znamená, že na šírku 6 dráhového bazéna sa bude robiť výcvik pre neplavcov a potom normálne po jednotlivých dráhach, potom v prípade plávania pre normálnych plavcov, to znamená od plaveckých výcvikov, všetko zabezpečené. Toto je veľmi dôležité, že ak sa budeme uchádzať v žiadosti o štátneho fondu na podporu športu, tak toto je veľmi dôležité práve kvôli tomu, aby sme mali toto zabezpečené. Špekulovali sme hydraulické dno, nech sa páči. Prepáčte, ja sa tam ospravedlním, máme dneska koncert a ja by som... Kedy je to ten koncert? O pol piatej. A kedy budete končiť? Začnem ísť. Neviem, hodinu alebo... Lebo mám tam ísť, dačo povedať, tak aby som stihol. Dobre, ďakujem. Dobre, ďaká. Pre zapisovateľa 12, hej, nás je. Čiže toto všetko sa bude bodovať, no a keď sa to bude bodovať, tak budeme vychádzať aj z jednej veci, a to sa v Dovalove stala taká tragédia, že sa utopil taký malý chlapec a na základe toho, že plavecká gramotnosť je veľmi nízka na Liptove, tak toto budú aj body preto, aby sme jednoducho ten projekt nejakým spôsobom pretlačili tam.
No tento vstup, toto je od ulice, od toho chodníka. Ten vstup je tu na do tej časti prístavbovej a potom je táto časť, ktorá je haly. Toto je tiež vyriešené, si myslím, že veľmi dobre. Hovoria architekti, ja som architekt, nie. Toto je v podstate tá časť plavárňa, toto je v podstate tá časť, ktorá bude využívaná v lete. No toto je konštrukcia. Konštrukcia budú normálne drevené, teraz poviem, rebrové piloty, kde keď bude treba sa dať niečo pristaviť, dostaviť a tak ďalej. Je to všetko bezúdržbové, hore fotovoltaika, normálne štrk, dva tepelné čerpadlá, jedna rekuperácia, vzduch, voda, klimatizácia, všetko na najvyššej technologickej úrovni. Toto je podmienka z našej strany pre ako zadanie pre projektantov. No a nevieme ale jednu vec, zajtra do 12. by sme to mali vedieť, Zuzana, tak je, nie? Cena. To ešte nevieme, pretože musia porátať ten nerez a tak ďalej. No a toto je potom ešte jedna vec, ktorú som hovoril. Neviem, či to dobre bude vidno, asi nie je to dobre vidno. Keď si vezmete tak celý tento pozemok a tu na je tá plavárňa, tu na vidíte tie dráhy, hej, nie je to dobre vidno, lebo to je inou farbou. A tento pozemok je štátnych lesov. A my to míňame skoro o meter, meter 20, čiže v rámci stavebného povolenia absolútne žiadny problém. Toto je veľmi dôležitá vec. Majetkoprávne sme úplne čistí, z pohľadu územného plánu úplne v pohode. Teraz ide o to, že koľko percent teraz by sme mohli získať zo strany štátu. Jeden problém je obrovský, to musím povedať otvorene. V rámci národnej infraštruktúry, čo sa týka bazénov a plavárni, sa idú rekonštruovať bratislavské pasienky. Je tam, a teraz poviem, nejakých 17 miliónov eur, to je veľmi málo peňazí, tak ak popri pasienkoch pôjdu ešte dve plavárničky, tak to bude to, čo si myslím, že pôjdu. Ale ja som povedal tak, že do tohto projektu nepôjdeme, pokiaľ nebudeme si, a teraz poviem, do šuflíka to nedáme, tak toto poviem, hej. Ak sa niekto spýta, ekonomická náročnosť alebo a tak ďalej, tak ja hovorím, že všetko toto samozrejme bude v úzkej spolupráci s vami riešené. A čo sa týka akože vôbec rozvoja mesta, tak aby ste sa zase neplašili nejako s tým, že budúci rok dáme 150 tisíc na kruhový objazd a pôjde tam na nejakých 30 tisíc na projektovú dokumentáciu, pretože skoro 1,9 milióna iba pôjde na stavbu bytovky, nájomných bytov a na okolie ešte nejakých 600 tisíc. Čiže my ten príjem tých externých zdrojov do mesta budeme mať. My sa vôbec nemusíme, lebo tí ľudia sa nepýtajú, či je ten chodník postavený zo šoféra B, alebo to je z rozpočtu mesta. To absolútne oni takto neriešia. Ale ak sa na toto ideme dať, tak potom budeme musieť mobilizovať všetko tak, aby sme tú službu ľuďom zabezpečili a hlavne, aby bola udržateľná a trvalá. Toto je veľmi dôležité. To je veľmi dôležité. V rôznemu všetko. Nech sa páči. V rôznemu všetko. Ak teda k tomuto sa nechcete spýtať, ideme na interpelácie. No ešte do rôzneho ja. Tak do rôzneho, nech sa páči. No ja teda k bazénu nie, ak niekto už... Ja ešte musím. Nech sa páči. Len taká podotázka k tomu bazénu, že či by sa to nemohlo nakresliť tie plochy juho-západne. Teraz sú severo-východ, hej? Že z toho severu, keď tam tí ľudia vyjdú, sú stále v tieni toho bazéna. Hej? Že ten bazén, keby sa posunul vyššie a tie plochy pre tých ľudí, že budú vonka lehátka, že by boli juho-západná strana, že predsa človek príde z roboty po obede a to slnko už je na druhej strane. Ja to poviem takto. Tam sú určité determinanty, ako sú napríklad siete a podobne. Môžeme to ako povedať, ale myslím si, že to nie je možné práve kvôli tomu. Hej, to je tie. Hej, práve kvôli tomu. Veď ja to takto poviem, že niektoré bazény majú vývod vody aj do vonka. S tým sme uvažovali, že nie teda bazén, ale dať to akože smerom vonku a dať tam nejaké vodné lehátka. Ale toto, viem, čo ty myslíš, že v podstate prídu a bude tieň. Ale ak bude 36 stupňov, tak to, že si budú môcť ísť a teraz poviem ostať v tomto, v budove tej plavárne, to je jedna možnosť. A potom máme,
to západné slnko pozdĺž celej plavárne smerom súbežne s tým chodníkom. Len nemôžeme ísť ďalej, lebo tam je ochranné pásmo a teraz poviem plynu, respektíve neviem, či volá, čo tam je. Ten plyn sa musí preložiť. Hej, bude sa musieť prekladať, ale tam vyjde sú... Vyjde nás to vlastnejšie, prekladka plynu vodu, takého veľkého, ako keby sme kúpili ten pozemok pod Ručku? Určite, jasné. To s Jarom Ručkom, tam sa to za prvé ani nevmestí, to je prvá vec. Už sme to tam ako... No, tam je to, že to teplo z tej... To dáme do základnej školy, to použijeme. To dáme do základnej školy. Tam akože s tým zbytkovým teplom, čo sa týka ako hokejovej haly, tam si pomôžeme základnej škole, tam bude vymenička, to sa technologicky spravila. Dva veľké celky, že by boli v kope, lebo... Najlepšie by to bolo tak, ja som tiež to tam chcel, ale nedá sa to tam. Lebo teraz aj trošičku možno poškodíme ten fotbalový areál, nie? Ty tam z toho... Nie. Tam to pôjde, a teraz poviem, úplne v pohode ihrisko ostane. Dobre. Hej. Toto je, no tak ja si myslím, že to je, aspoň hovoria. Pani vedúca, čo hovoríš ty? V roku treba podať žiadnosť dovtedy. Čiže do konca roku by mala byť štúdia a do nejakého polky januára bude vizualizácia, ktorú budete vidieť, tam už to bude viac zrejme. Tuto parkúdne plochy v blízkosti nevadíme, nerúbeme a tak ďalej. Čiže tam je naozaj tých atribútov veľa, čo v tejto lokalite vyučili, pretože naozaj je podľa. Sme to chceli dať na gymnázium, kde sú kurty, tam sa to nedá, lebo tam je nulová podlažnosť, čo tej zmena územného plánu. U Ručku to nevinde, tam odstupové vzdialenie, nemôžu to tam vôbec, to nemôžu. Nemôžu to tam vôbec, nemôžu to tam tento pán meter. Aj to sme vlastne minimalizovali, čiže tie požiadavky, nemáte tam ani tie rozplavy, nemáte ani tie detské bazeníky, ten vonkajší exteriérový priestor nie je nosný celom tohto projektu, ale využilo sa teda aj to priestranstvo dookola, využije sa tá zeleň, ktorá medzi Slobodákou a teda novou vykrúvanou plavárňou, teda bude. Využívame parkoviska, ktoré sú pri Haligande, čiže tam tá dopravná dostupnosť, aj to zázemie, aj tá farba z mistovodného parku, tam všetko tu je. Dobre. Ináč je to ťažká úloha. Toto akože veľmi, veľmi veľké sústo a napriek tomu si myslím, že sa do toho musíme pustiť. Ale to je len môj názor, je môžete mať úplne. Dobre, nech sa páči. V rámci plavárne je zatvorené, či ešte sa chcete niečo spýtať, je to niečo? Nie, dobre, tak otvárame do rôzne. Pani Žiaková. Ja mám viacej veci do rôzneho. Pôjdem postupne. Chcem sa venovať vianočným trhom. Tie vianočné trhy boli veľmi pekne pripravené, čo sa týka priestranstva, čo sa týka množstva predajcov aj celého toho priestoru, čo bolo skvelé. Taký návrh je, že keď sa toto pripraví a s tou prípravou vianočných trhov alebo teda priestranstva na realizáciu vianočných trhov je náročné a namáhavé, takže či by sme vianočné trhy neurobili piatok po obede, teda na dva dni, v piatok po obede možno od dákej tretej do dákej siedmej a v sobotu, ja neviem, určením dákej hodín takisto. Jedinú vec, ktorú ja na vianočných trhoch kritizujem, je to, že nebol zabezpečený kultúrny program. Robili sme ich po určitom období. Ľudia, videli sme, že mali o to záujem a ja si myslím, že takým vianočným trhom z pohľadu kultúrneho programu by sme sa mali venovať zodpovednejšie. Ja chápem, že Miška má toho naozaj veľa, veľa a ešte aj choroba do toho prišla, mala ísť na operáciu a tak ďalej. Ja kľudne pomôžem pri tomto, ponúkam pomoc, ale si myslím, že by sme to nemali takýmto spôsobom odfajknúť, máme to za sebou a dať tým ľuďom kultúrny program. Dá sa tam
tam dať kultúrny program, ktorý nie je finančne náročný, aj z našich domácich zdrojov, možno že aj pozvať niekoho, ale za veľké peniaze to určite, veľké peniaze to určite stať nebude, ale to tam chýbalo a to som dostala, je to aj môj názor, ale dostala som to aj ako výtku týmto trhom. Takže... Ja s týmto súhlasím, aj čo sa týka dnie, čo sa týka kultúry. Prečo to nemohlo byť aj do Vianocku od stánky, kto chce nech predáva, aký je s tým problém? To už neviem, to už... Takže čím je problém? Vianočným trhom... Ja by som ešte pri tomto doplnila. Tiež sa dostali ku mne kritické hlasy kvôli programu a napríklad ľuďom chýbala dýchová hudba z nášho mesta. A málo oslovujeme dýchovú hudbu a málo využívame. Dobre. Chcela by som len ozrejmiť, že na predchádzajúcom zastupiteľstve sme slúbili o to, že bude predložené VZN-ko o karte seniora a ďalších benefitoch. Z časových dôvodov, my sme to preberali na komisii, ale chcem povedať, že z časových dôvodov sa toto VZN-ko nestihlo pripraviť a že ho budeme pripravať v spolupráci s komisiou a s ľuďmi, ktorí sú zainteresovaní do februárového zasadnutia mestského zastupiteľstva. To len na informáciu, že sme vlastne nedodržali to, čo sme slúbili. Ďalej chcem sa spýtať, naozaj niekoľko telefónov tam som mala, či si majú ľudia kúpiť, alebo nemajú si kúpiť kalendár, či ho dostanú od mesta. Mám informáciu, že dostanú, ale mám aj informáciu, že ešte nie je v tlači. Takže, možno, že tu nám by bolo treba naozaj potvrdiť to, že kalendár bude, že nech si ľudia počkajú a ak teda vieme povedať, že kedy bude k dispozícii ten kalendár, tak by som poprosila o odpoveď. Dobre, odpoviem. Áno. Ešte? Áno. Dostali sme s materiálmi, sme dostali aj veci, alebo teda právne predpisy mesta, medzi nimi aj rokovací poriadok. Ani v pláne rokovania na najbližší polorok rokovací poriadok nie je, tak by som chcela, buď by sme sa k tomu venovali na najbližšom zastupiteľstve, alebo doplniť. My v našom rokovacom poriadku nemáme možnosť externého pripojenia, online pripojenia na rokovanie. Cítila som to ako veľkú chybu, že sme to v rokovacom poriadku nemali na poslednom júnovom zastupiteľstve, kedy bolo zmenený termín zastupiteľstva a my, ktorí sme už mali na ten pôvodný termín dovolenky, sme sa zastupiteľstva zúčastniť nemohli a tým pádom sme nemohli byť účastní dôležitého bodu tohto rokovania. Vieme, o ktorom bode hovorím. Takže ja by som chcela, aby sme do rokovacieho poriadku doplnili aj možnosť online pripojenia v prípade, že sa bude jednať o tak závažné body, ako sa jednalo vtedy a že by toto bolo súčasťou rokovacieho poriadku, keďže vterajší alebo aj terajší rokovací poriadok to nedovoľoval a teda aby sme sa buď zaradiť prejednanie rokovacieho poriadku do najbližšieho zasadnutia alebo sa môžeme o tom baviť teraz a rokovací poriadok o toto doplniť. To je k rokovaciemu poriadku. Teraz ešte mám, ja predpokladám, že vám neušlo, ale aj tak to chcem pripomenúť, že prišlo zo ZMUSu informácia, že máme možnosť žiadať o peniaze na školách, aj samosprávy môžu žiadať o dotáciu, keď predložia doklady o navýšených nákladoch, či v školách, alebo v samospráve, predpokladám, že súvisiace s energiami alebo inými vecami, tak len chcem, aby sme teda na to nezabudli a ak sa dá externý peniaz dostať ešte ako pomocnú dotáciu na tento rok, tak by to bolo dobré. V rámci rôzneho vás chcem ešte informovať o tom, že komisia sa na svojom zasadnutí zaoberala aj tým. Tradične každý rok Dušan Hric prispieva zo svojich vlastných peňazí čiastkou, určitou čiastkou, ktorú chce venovať ľuďom, ktorí to v meste potrebujú. Na komisii sme sa dohodli, že mesto vytipuje ľudí, ktorým takáto finančná pomoc bude poskytnutá a my členovia komisie sme sa dohodli, že pôjdeme osobne či už v Hrádku alebo v Dovalove odniesť tieto peniaze, vlastne povedať, od koho pochádzajú a aby vedeli. Takúto finančnú pomoc určite tým vytipovaným určite im pomôže. A ešte jednu vec. Už na predchádzajúcej komisii sme sa venovali tomu, dlhé roky ma trápi poškodená vitráž
v Dome smútku v Liptovskom Petre. Je to originálne dielo majstra akademického maliara Karola Feniveša a my sme spravili už teraz také kroky, že oslovila som človeka, ktorý s vytrážou pracuje, je z Katolíckej univerzity Palchorusku, ktorý sa vytrážam teda venuje aj v rámci umeleckej školy v Ružomberku. Zastrešiť by to finančne, ale keďže to nie je majetok mesta, tak sa ponúkla komunitná nadácia Liptov, ktorá by to finančne zastrešila a v spolupráci s pani Feňbešovou, ktorú sme tiež o tom informovali, by sme sa teda dopracovali k tomu, aby konečne po rokoch vitráž v Liptovskom Petre v Dome smutku bola opravená. To je jedna vec. Druhá vec je, už sme o tom rokovali niekoľkokrát a zastavili sa všetky, aspoň ja neviem o žiadnych ďalších krokoch v súvislosti s modernizáciou a úpravou domu smútku. Mám takú informáciu z Petra, že sa tomu nebolo možné venovať, lebo bolo pred voľbami, neviem, či je, nemám to priamo od starostky, mám to len tak JPP, ale v každom prípade si myslím, že by bolo treba pokračovať v tých rokovaniach a na posledných pohreboch, keď som tam bola, boli dva pohreby za sebou a keď sme pozerali na to, ako tam ťažko a ja neviem, ako to povedať, traslavými rukami menili písmená, mená a dátum narodenia v dnešnej dobe techniky, tak to je úplná hanba, že my písmenko po písmenku vyhľadávame, doplňame to na tú tabuľu, aby tam boli správne údaje. Takže fakt, ja už o tom hovorím niekoľko, dlhú dobu riešili sme to na komisii, riešili sme to na porade a ja si myslím, že naozaj chcem to tak povedať, že tá posledná rozlúžka by mala byť na dôstojnom, čistom mieste a tak sa chcem spýtať, v akom je to štádiu. To je do rôzneho všetko. Dobre, postupne. Vianočné trhy, naviazný súhlas, kultúra. Som sa samospravedlňoval, ale tam tá chorobnosť bola taká, Ela tu na není, ale ona volala, že okrem troch dievčat všetko lahlo do posteli, čiže bol problém. Ale to bol jeden bod programu. Veď, ja rozumiem. Toto je vec, kde som to dostal z kultúry. Ja som potom ani neskúmal, že sme mohli zavolať dýchový orchester, aby vyplnil to, sme mohli. Len ma to nenapadlo v tej chvíli, ani som tu na nebol, ale to mohla kultúra. Čo sa týka karta seniorov, si povedala, že vo februári kalendár, ja to takto poviem, Art Studio, keď bola vernisáž, som povedal, že aby dodali, že spravíme kalendár Art Studio. No, Miška mi povedala také, že ich niekoľkokrát oslovovala, nedodali. Potom vybrala fotografie, medzi tým išla na OCR-ku. Kalendár by mal byť v januári hotový a bude so spozdením možno dvoch týždňov, čiže takto to ľuďom povedzte, ale bude. Rokovací poriadok, to je jasné, online to vieme. Teraz, čo sa týka energie, my sme s Ivou Gajdošou už rozprávali, že budeme musieť sledovať jednoducho tie výzvy a reagovať. Je pravda, že my máme napríklad základná škola Hradná má veľmi dobre zazmluvnený aj plyn a elektrickú energiu ešte rok budúci, čiže možno, že nie všade sa bude žiadať len preto, že sme vernisáž, to je fajn. A čo sa týka akože Domu smutku na Cintoríne v Liptovskom Petre, tak tam sú schválené fondy. Ja sa spýtam na to starostky, lebo viem o tom zazmluvnené, no nech sa páči. Majú schválenú obnovu v rámci našho maskovského projektu, ale tak odkladené na starávanie. Okná sa majú meniť. Nie tá digitálna tabuľa, kde sa budú automaticky meniť tie mená, ale myslím, že osvedčenie a na prostorí okien a takéto stavy. Tam sa majú vody prerábať a neviem, či je zateplovať nie, tieto tri veci. Zateplovať okná a ozvučenie osvetlenie. Tak. Dobre, pani poslankyňa, stačí? Stačí. Áno. Ty si pani poslankyňa? A to. Dobre, stačí? Stačí, len... Ja neviem o tom, lebo ja som sa s pani starostkou o tomto rozprával, lebo po tom prvom, čo sme boli, a boli sme tam, ja som bol tiež na pohrebe ako v podstate občan, no a keď začali vrzgať tie dvere, keď vynášali trúhlu, tak to je bezpodmienečne nutné, aby ten obrat, a teraz v takej citlivej chvíli, ako keď odprevádzame človeka, aby mal svoju dôstojnosť. No a to vtedy mňa normálne až zamrazilo. Čiže hneď som bol za ňou, toto je, ale neviem, že VOčko kvôli čomu opakujú. Pretože podmienkou predloženia žiadosti bolo ukončené verejné obstarávanie a oni predkladali žiadosť niekedy v roku 2020-2021 a tie ceny išli enormne. Ja, čiže išli, na základe cenového narastu. Na základe, presne tak. Jasné, dobre, tak to je technikália. Dobre, v rámci rôzneho ešte má niekto niečo?
Pán poslanec Škuta. Ja by som k tomu kalendáru tak svoje vyjadriť. Pani Zahradníková oslovila, to je pravda, oslovila viacerých, tie fotky sa tam dávali, potom prišla správa, že areštujte. Ale to nie je také jednoduché, že areštujte naháte tá fotografie. Tam musí byť nejaký organizačný výbor, nejaká výborová komisia. Ale áno, je to tak. A ja môžem povedať jednu vec. Napríklad na rok 2024 sme sa zaviazali, že urobíme kalendár a štúdio. Je tam už organizačný výbor, je tam Ľubokompich, som tam ja a vieme presne, čo ideme robiť. Dobre. Ten kalendár bude, ešte musíme dať takto. Ten kalendár musím pripraviť a budeme pripravať takto. Že staré fotografie a po 100 rokov z toho istého približne miesta urobíme súčasnú fotografiu. Dobre. Takže toto je jasné, že ten organizačný výbor je. Dobre. A za to sa zaručujem, že Arostudio toto splní na 2024. Ja čo viem, tak Miška potom siahla do nášho archívu a do našich akože tých v podstate akože autorských práv a poskladala to a celkom, už som to aj videl, že ako to má vyzerať celkom pekne. Ale že to nie je v tlači, pani Habčová, ty vieš na čo o tom? Malo by to byť už v tlači. Hej? Ale vlastne sa čakalo na tlač Studio, preto sa to posúvalo. Dobre, čiže ak to je, tak, tak môžeme distribuovať, ja to zistím, ja ti potom zavolám, hej? To zmluvu som podpisoval, viem, to je podpísané, ale že či sa to tlačí, to vedete teraz. Dobre. Dobre, Vlado, toto je super, čiže 2024 Art Studio, podklady na kalendár dá, dobre. A s takým týmto motivom. Pekne, dobre. V rámci rôznych, pán poslanec Zimri. Ja by som chcel prosím spýtať ohľadom toho stoiska, pán primátor, ktorý som vám spomínal, za bytovkou Petri 8, občania tejto bytovky sa sťažujú, nakoľko, aj keď aj som vám posielal fotografie, tam bola tá voda, to viem. Ja to poviem takto, počúvajte, investičné akcie, keď budeme končiť rok, apríl budúceho roku, tak tam je veľa takých akože podnetov, ale upozorňujem vás na jednu vec. A to treba povedať úplne jasne. Vždy to bolo tak doteraz, lebo to bolo možné. V tomto roku, na prelome rokov, prišiel zákon o verejnom obstarávaní, ktorý je nový. A zajtra budeme aj so šéfom UO a podľa mňa je to dosť hlúpe, pretože my máme problém, v rámci roku obstarať ten istý tovar na celý rok a nesmieme prekročiť nejaké limity, aby sme neporušili, ja teraz poviem, zákon o verejnom obstarávaní. To znamená, že nie, že vás napadne, že takto povedal, že tam dve lampy alebo tri lampy tam. Rozumieme sa? A o dva mesiace prídete a ja chcem ešte lampu tam, to sa nedá. To sa už nebude dať. Hvala Bohu, hvala Bohu. Teraz, ak ideme stoiska, tak stoiska sa musia dať dokopy, máme po žiadosti od občanov a povieme, stoisk bude 7 a budú tam, vysúťažia sa podľa formy obstarávania, hej, podľa výkazu výmer, teda v akom limite finančnom sa pohybujeme a bodka, nie že potom takto príde a my ešte tam chceme stoisko, to už sa nedá. Problémy sú s chodníkmi, či asfaltovými, alebo dlaždenými. Parkoviska to isté. Čiže toto všetko budeme musieť dať, ale o tomto sa budeme baviť a to bude schvaľovanie rozpočtu doprave. Hej? A v apríli budúceho roku, keď budeme uzatvárať tento rok finančne. Dobre, Dominik? Dobre, ešte v rámci rôzneho. Keď nie, ideme interpelácie poslancov na primátora mesta, bod 17. Nech sa páči. Ja jednu interpeláciu aj nie tak ako primátora mesta, ale ako poslanca vyššieho územného celku z viacerých strán sa mi už dostalo, či sa niečo nedá spraviť s týmto problémom. Pán doktor Klečka je skvelý urológ, je skvelý oceňovaný lekár a tak ďalej. Akurát tá organizácia práce u doktora Klečku je otrastá, takto to chcem povedať. Ak má limit 15 pacientov denne, ak tam pacient nepríde okolo pol piatej ráno, najneskôr o piatej, nemá šancu sa dostať do tejto ordinácie. A ešte možno pre Hrádočanov, aj keď aj pre nich je to problém, niektorých starších, a práve od starších ľudí som ja toto dostala, pre tých, ktorí sú dochádzajúci, to je naozaj takedy úplne nemožné dostať sa k doktorovi Klečkovi. Vôbec nechcem, naozaj, on ako lekár, to sú všetko pozitívne ohlasy. Bez akýchkoľvek výhrad poči tomu, ako on funguje ako lekár. To, ako funguje organizačne ordinácia doktora Klečku, to, či by sa nedalo nejakým spôsobom, ja už neviem. Predsa len je to z dosahu VUC, on je predpokladám súkromný lekár, ale možno
nejakou dohodou, alebo teda, či je v kompetencii poslanca mestského zastupiteľstva dohodnúť si s ním stretnutie a skúsiť mu to navrhnúť, pretože je to situácia, ktorá je asi zúfala, tak poviem. Ja to spravím tak, že v pondelok, keď je s pani Pekarčíkovou, oni viem, že sa dobre poznajú, to je šéfka kraja, pretože za zdravotníkov, tak ju poprosím. Mm-hmm. Ja by si s ním porozprávala, lebo ja neviem, či to je vec lekára, alebo tej sestričky, ktorá to tam riadi. Ja som tam tiež bol, asi po 50 rokoch a tiež sa mi to nezdalo, ale tak no. Ja len chcela by som ešte v tejto súvislosti povedať, že by som poprosila, aby sa to riešilo citlivo, s ohľadom na to naozaj, že on je skvelý lekár, iba toto tam nefunguje, no. Aby to sa neobrátilo proti ľuďom Hradočanom v nejakom negatívnom... Spadne kufre a nemáte... Hej, to by som nechcela. Ďakujem. Dobre, pani poslanky. Ja ako to pacientka, ktorá raz ročne som v tej ordinácii, čiže mám si svoje skúsenosti, niekedy sa stane, že aj o 6 sa ešte zapíšem, že je to včas, teda. Že nemusí to byť obopriaté, ale je pravda, že takýmto spôsobom to tam funguje. Istú dobu sa to dialo u neho, keď bola možnosť chodiť alebo priplatiť si, tak boli pacienti, ktorí chodili po obede, útorky po obede, tak to pracoval, čiže my pracujúci sme si väčšinou zaplatili, aby sme to mali na termín, my sme tam nemuseli stať. Potom to vlastne bolo zrušené na základe toho, že už sa teraz nemôže nič platiť, čiže tieto termíny zrušil, ale viem, že je tam takáto situácia, že teda, keď sú cez spolní občania, tak keď majú nejakých známych Hradočanov, tak poprosia ich, aby ich išli zapísať, alebo naozaj niektorí docestujú ráno, aby sa zapísali. Je pravda, že potom tam čakajú do pol 9, kým sa dostanú rady, keď sú prví zapísaní. A myslím, že to súvisí veľmi aj s tým, že on taký dobrý odborník, že sem dochádza aj veľa ľudí z Mikuláša za ním, čiže je to aj tým spôsobené tým množstvom pacientov. A to, že 15 ľudí sa zapíše, on denne vybavia 50 pacientov. Ale musí vybavovať tých pacientov, ktorí mení katetre a podobné veci, čiže neviem, do akej miery sa tá organizácia dá schodiť tak, aby... Hej. Dobre, ale ja som to tiež počul. Dobre, v rámci interpelácie, nech sa páči. S pani Pekarčíkovou v pondelok hovorím o tomto. Citlivo, citlivo, diskrétne. Tak. Dobre, nech sa páči v rámci interpelácie. Keď nie sú, tak potom otázky a námety poslancov mestského zastupiteľstva bod 18. Nie sú. No, pán poslanec Filip. Pokračil by som odbor technických služieb. Orezať strom, je tam borovica pri bytovke Fraňa Krála 485. Je tam doslova vrastená lampa, teda pouličné osvetlenie, ktoré vlastne tá borovica, ten... Tieň. Tak, úplne tieň. Takže toto vám by som poslal. Ďakujem. Ďakujem. Čo ešte v rámci otázok? Čo by som taká, že už som to niekedy hovoril, fajčenie v hlubokom podchode. Ohodne ľudí sa sťažujú, či napríklad túto polikliniku, že pomaličky idú, je to nafajčené, ľudia sú astmatici. Ja len tak hovorím, že by tam, je tam taká malá tabuľa, že zákaz fajčí, to si nikto nevšimne. Aspoň niečo, dobre. Tabuľa, zákaz fajčí, aspoň tak nie. Dobre. Ďakujem. Dobre, ešte niekto? Keď nie, závery návrhovej komisie, aby som poprosil predsedu, pána poslanca Čukana. Tak, návrhová komisia môže povedať, že všetky návrhy, ktoré boli predložené mestskému zastupiteľstvu, boli aj schválené podľa predložených návrhov, okrem bodu číslo 6, ktorý bol upravený a čas stretnutia mestského zastupiteľstva na 14. hodinu. Dobre, ďakujem. V rámci návrhovej komisie členové ešte majú niečo na doplnenie. Nie? Dobre. Ja mám teraz v rámci záveru takú milú povinnosť zaželať nášmu kolegovi, poslancovi. Nechodný Kovačový Vosa dožíva také krásne dožíva. Tak už zaželať mu zdravie, zodpovednú prácu a ja to takto poviem. Cigánske šťastie, kaukazskú dohodu za severský pohľad. Dobre, ja by som vás chcel poďakovať za účasť.
vzhľadom na to, že teda ideme mať najkrajšie sviatky, tak pozvem na koncert, len som chcel ešte sviatky zažívať. To mal byť ako vianočný darček, ale zase ma preskočila. Nie, naozaj, treba si aj oddychnúť, treba si aj užiť, treba si aj, a teraz poviem, v rámci toho rodinného kruhu, tie deficity, ktoré máme nahradiť. Čiže príjemné, pokojné, požehnané, ničím nerušené vianočné sviatky vám, vašim rodinným príslušníkom a všetkým ľuďom dobrej vôle. Ako darček od mesta máte dneska vianočný koncert, ktorý sa začína. Čím sa začal? Už 16.30 ešte. Ešte sa nezačal, tak to ešte stihneme. Dobre, a potom, keby ste došli na Silvestra pod Sklavku pred polnocou. Dobre? Ešte tašky. No to teraz ešte tašky dáme, to je darček. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Týmto považujeme zastupiteľstvo za ukončené. Ďakujem pekne.